Počúvate rádio Infovojna. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Pekné dobré ránko všetkým, ktorí ste sa rozhodli aj toto dopoludne stráviť práve s Infovojnou. Zo štúdia ju vás zdraví Adrian a dátum, ktorý svieti v kalendári, je 10. september roku 2020. Poďme na agentúrky, aby sme boli v obraze, čo sa udialo aj vo včerajší deň. Napríklad včera Zuzana Čaputová znovu nepodpísala novelu zákona o elektronických komunikáciách. Poslanci minulý týždeň prelomili veto hlavy štátu a opätovne legislatívu schválili po tom, ako ju prezidentka vrátila parlamentu. Novelu o posilnení kapacít zdravotníkov v čase pandémie odobrila. Uvidíme, či niekoho napadne to dať na ústavný súd, tento zákon, pretože viete, keď niekto niečo môže zneužiť, tak to určite aj zneužije. No a iný zákon dáva smer na ústavný súd. Budúci týždeň podá podneť, ktorým napadne novelu zákona o prokuratúre. Robert Fico povedal, že viaceré časti novely, ktoré sa týkajú voľby i odvolania generálneho prokurátora, považujú za protiústavné. Ej, na ministerstve zdravotníctva bojujú aj s pandémiou, ale aj s hoaxami, pretože minister Krajčí hovorí, že Slovensko čelí veľkej dezinformačnej kampani. S hoaxami na ministerstve bojuje publicista a aktivista Jakub Goda. Skutočne iný kaliber vytial Krajčí. A Goda hovorí: najrozšírenejšie sú rôzne typy hoaxov o rúškach. Počul som už toľko spôsobov, ako rúška škodia, že to prekonáva moju fantáziu. Chudiatko, máš ty nejakú vôbec? Nenapadlo by mi, čo všetko ľudia vymyslia, hovorí tento bojovník proti hoaxom. Poďme aj z iného súdka si dať informáciu, a dosť zaujímavú, ktorá tak svedčí o kompetentnosti tejto vlády. Tibor Guniš, ktorý odchádza z čela pôdohospodárskej platobnej agentúry, je druhým človekom, čo v krátkom čase opúšťa tým Jána Mičovského. Pred týždňom skončil predseda jeho poradného zboru Martin Ondráš. Za odchodmi je údajne aj málo koncepčné riadenie rezortu pánom ministrom. Nuž, mňa to neprekvapuje. Vás áno. Novým generálnym riaditeľom sociálnej poisťovne bude Juraj Káčer. Do funkcie ho vymenovala vláda. Káčer je momentálne viceprimátorom Bratislavy pre šport, školstvo, bezpečnosť a komunikáciu s krajom. A je aj mestským, župným a miestnym poslancom. Skrátka taký multifunkčný kuchynský robot s jednou riteľou na 20 stoličkách, ale viceprimátor pre šport, školstvo a bezpečnosť a komunikáciu s krajom, 35-ročný aktivista, rovno do kresla generálneho riaditeľa a vymenoval ho pán minister Krajniak, posledný križiak. Ja sa len pýtam, kde je tie predvolebné sľuby a to tliachanie do kolečka o tom, ako táto vláda bude transparentná a na dôležité funkcie si zasadnú ľudia, ktorí prejdú výberovým konaním, čo znamená podľa Igora Matoviča, že tam budú tí najlepší. No a ja si myslím, že do sociálnej poisťovne viceprimátor pre šport, školstvo a bezpečnosť, 35-ročný aktivista, ten tam sadne ako ryť na šerbel. Strašne veľa peňazí tam je. Treba nejakého trubiroha, ktorého tam posadíme a potom budeme potišku tento rezort rozkrádať. 9 miliard eur ročne má rozpočet sociálna poisťovňa. To bude iná ríža, nehajte tak. Bývalý šéf sociálnej poisťovne Vážny sa v súvislosti so svojím odvolaním obráti na ústavný súd. Vážny tvrdí, že žiaden predpis neporušil a riadne to vyargumentoval. Odôvodnenie považuje za diletantizmus a amatérizmus. Budeme sa tomu ešte venovať. No, včera sa stretli vo Viedni predsedovia, premiéry krajín ako Slovensko, Česko a Rakúsko a zatiaľ neplánujú pre koronavírus vzájomne obmedziť cestovanie. Vyplynulo to z vyhlásení premiérov, ktorí sa stretli v tomto mestečku na západ od Bratislavy. Matovič povedal, že všetky tri krajiny urobia všetko preto, aby hranice zostali otvorené do poslednej možnej chvíle. Výcvikové misie Európskej únie v Afrike by mohli od októbra posilniť slovenskí vojaci. Ministerstvo obrany navrhlo vyslanie do 15 príslušníkov do Mali a najviac 4 vojakov do Stredoafrickej republiky. Návrh schválila vláda, musí ho teraz schváliť parlament. Aha, toto bude platiť. A prečo naši vojaci by mali ísť niekam ako Mali alebo Stredoafrická republika? Ja tomu nerozumiem, ale možno niekto múdry mi to vysvetlí. No a jedna veľmi dobrá správa, ja sa veľmi teším z tejto správy. V Banskej Bystrici totiž to mestská polícia je hrdinská a bude kontrolovať cestujúcich v MHD, či dodržiavajú hygienické opatrenia v súvislosti s koronavírusom. V
prípade ich nedodržiavania im hrozí pokuta až do výšky 1000 eur. Pozdravujeme hrdinských banskobystrických mestských policajtov. Poďme aj do zahraničia. Eurokomisia dokončila predbežné rokovania o nákupe vyvíjaných vakcín proti koronavírusu už so šiestým výrobcom. Brusel oznámil, že aj je s farmaceutickým konzorciem BioNTech Pfizer na ceste k dohode o kúpe 300 miliónov dávok. Spokojný, COVID vymrie. Ešte, že tú Európsku úniu máme. Predpokladaná vládna koalícia v Čiernej hore podpísala dohodu, ktorá predpokladá pokračovanie prozápadného smerovania krajiny. Opoziční lídri sa tým snažia zmierniť obavy, že by ich vláda znamenala príklon k Srbsku alebo Rusku. No, nebol by to deň, keby sme si nedali nejakú správu o otrave Navalného. Za otravou je podľa Spojených štátov zrejme ruské vedenie. Existuje značná pravdepodobnosť, že to pochádza od čelných ruských predstaviteľov, povedal minister zahraničia Mike Pompeo. Spojené štáty podľa neho naďalej vyhodnocujú reakciu. Urobíme všetko preto, aby sme znížili riziko, že sa takéto veci nebudú opakovať. Ja aj my by sme mali znižovať riziko, aby sa neopakovali veci ako Líbia, Sýria, Vietnam, Irak, že? Ja aj toto je iné, to je lebo tam sa šírila demokracia, samozrejme. A teraz táto správa mi fakt vyrazila dekel, lebo toto už nemá so zdravým rozumom nič spoločné, lebo ako píše nemecký Die Zeit, Alexeja Navalného otrávili novým typom novičoku, ktorý je smrteľnejší ako predošlé verzie. S odvolaním sa na anonymný zdroj to uviedli nemecké noviny Die Zeit. Podľa nemeckého týždenníka mohli iba ruské tajné služby uskutočniť operáciu s použitím nového typu jedu. Takže ešte smrteľnejší ako novičok v prípade Skripaľovcov. Napriek tomu Navalný sa už prebral z komy a zdá sa, že sa bude tešiť dobrému zdraviu. Berie vám to hlava? Nie, nie. Nemecká kancelárka Angela Merkelová a jej minister hospodárstva brzdia úvahy o zastavení Nord Stream 2 ako súčasť možných nových sankcií proti Moskve v reakcii na otravu Navalného. K dlhodobým kritikom projektu Nord Stream 2 patrí dokonca aj Európska komisia. No a ešte jedna zaujímavosť, aby ste vedeli. Microsoft ohlásil dva nové systémy na boj proti hoaxom a falošným obrázkom. Majú pomôcť hlavne širšej verejnosti rozlíšiť falošné súbory, ktoré veľmi radi používajú v hlásaní svojich bludov, píše denník N, napríklad konšpirátori. Áno, ja tomu rozumiem. Ak niekto sa na vec pozerá iným spôsobom, má na to iný názor, tak to bude určite aj podľa Microsoftu len blud, pretože popiera jedinú správnu pravdu. Predpoveď počasia. A poďme sa pozrieť aj na mapku Slovenského hydrometeorologického ústavu, aby sme vedeli, aké panuje počasie na slovenskej rodnej hrude. Máme hmlu a hmlu hlási chopok a tam je celkom príjemných 7, ale aj sliač, vzdialená hmla a 11 stupňov. Inak na oblohe len sem tam mráčik, slnkom zaliatý aj východ, 6, takmer 17 Košice, 16 Trebišov, 14,5 hlási Kamenica nad Cirochou, takisto Prešov a takmer 15 Stropkov. V Poprade 15 stupňov v týchto chvíľach, 13,5 stupňa Telgárd, 13 stupňov Liesek, 11,5 stupňa Žilina Letisko, 15,5 stupňa Lučenec a jasno, 17 stupňov Dudince, 16 Prievidza, 16,5 Nitra, 16 Piešťany, 17 Urbanovo, 18 hlási Obec Kuchyňa, pre všetky Obec Kuchyňa a 18 stupňov Bratislava. Ako bude vyzerať to počasie dnes? Ako nám ho predpovedajú, tak uvidíme. Slnečno v priebehu dňa od severozápadu pribúdanie oblačnosti, ojedinele na severe miestami prehánky alebo dážď, z rána ojedinele hmla. Najvyššia denná teplota 23 až 28, na Kysuciach, Orave, Liptove a na Hornom Spiši okolo 21 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 13 stupňov a fúkať bude slabý. V priebehu dňa postupne prevažne severný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Tak, pekné dobré ránko vám všetkým. Dnes musím povedať, že nemáme hostia, ale spoločne s Norbertom. Dobré ráno, Norbert. Dobré ráno ti prajem. Tebe spoločne, aj poslucháčom, aj divákom. Všetkým. Všetkým. Spoločne sa pozrieme na veci, ktoré sa udiali v ostatných dňoch. Nemohli sme sa venovať, lebo sme mali hosti, venovali sme sa tomu procesu. Inak teraz som pochopil, alebo ja to 2 roky tajne som sa čudoval, že prečo ty stále hovoríš tým poslucháčom, že koľko stupňov máte v kuchyni. Koho to môže zaujímať toto, takéto intimné.
informácie, ale dnes si mi to vysvetlil. Ja ti ďakujem. A, nemáš za čo. Ja rád. Ja veľmi rád ti vysvetlím. Keď niečo nevieš, normálne sa obráť na mňa. Ja hej, spýtaj sa. Dobre, ten polyhistor s tým 2 metre širokým zadkom, čo sedí na toľkých schodíš, jak sa volá? Donald, čo? Ja, počkaj, Juraj Káčer. Hej, tak nie je Donald. No. Juraj nie, Káčer. Juraj. Hej. A netreba zase ako ich, lebo čo keď je, lebo že vravili, že najlepších tam dajú, a čo keď je on to najlepšie, čo majú? Rozumieš? No tak ako keď Čalúnica, čo, možno, rozumieš? Možno normálni, inteligentní ľudia sa nehlásia k Olanu a k tomuto, ku Krížiakovi, k Milanovi, a teda k Lipšicovmu psíčkovi. Nie, tak možno iba toto je to. Rozumieš? Ako to ako iba, iba polointeligenda a trošku mentálne zaostali sa prihlási k Matovičovi. No, tak. A, alebo k týmu Valo. Hej? Lebo predpokladám, že z tohto týmu pochádza pán Káčer. On sa dokonca pochválil na Facebooku, že ja ti to musíš si vypočuť. Milí priatelia, píše Juraj Káčer. Ja nie som jeho priateľ, nech mne tak ja to nevypisuje. No, ale dobre. Na Facebooku, vieš, takže s tým svojim priateľom. Aha. Rád by som vás informoval o tom, že som prijal ponuku ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka stať sa generálnym riaditeľom sociálnej poisťovne. Ďakujem za dôveru ako vláde Slovenskej republiky, tak aj pánovi ministrovi. Prijímam ju s pokorou a vstupujem do tejto funkcie s rešpektom aj s odhodlaním pomôcť Slovensku napredovať. Čo sa týka môjho pôsobenia v komunálnej politike, ktorému sa venujem už viac ako 10 rokov, takže 10 rokov ti stačí, aby si sa venoval komunálnej politike, kreslo generálneho riaditeľa sociálnej poisťovne, stále zostáva mojou srdcovou záležitosťou a preto v nej zostávam naďalej angažovaný, hoci s určitými zmenami. S ohľadom na pracovnú vyťaženosť v novej funkcii sa vzdávam funkcie viceprimátora Bratislavy, ako aj pozície predsedu klubu v mestskom zastupiteľstve. Nebudem ani poslancom miestneho zastupiteľstva v Dúbravke, ani členom mestskej rady, finančnej komisie v meste, ani majetkovej komisie na Bratislavskom samosprávnom kraji. To je obeta, vidíš to? Takže naďalej 5 funkcií položí, aby mohol byť. No, ja by som položil aj 18 funkcií, keby som mohol dostať svoje pazúry na 9 miliárd, vieš, ak je to? Ale nie. Všetky, pozor. Nebudem ani poslancom miestneho zastupiteľstva, áno, to som zvolený. Naďalej ale som poslancom mesta Bratislava a bratislavského vyššieho územného celku. Pokiaľ mi to len funkcia generálneho riaditeľa umožní, budem z poslaneckej lavice dohliadať na realizáciu rozšírenia dopravného lievika na Harmincovej ulici, systémového financovania podporných schém mesta, racionalizáciu výdavkov, budovanie dostupnej športovej infraštruktúry, zlepšovanie technického a materiálneho zabezpečenia v školstve, efektívnu správu majetku, rekonštrukcie školských dvorov a ďalšie rozbehnuté projekty. No, ďakujem vám, priatelia, za všetku doterajšiu i budúcu podporu. Dobre, a teda na 14. zjazde komunistickej strany Československa sme si vypočuli a tieto pekné, pekné reči. Dnes ráno vyšiel ti no pred 6. Normálne som zo stoličky spadol. Celé znenie, nové korona opatrenia platné od 10. septembra, pokiaľ sa dobre pozerám, tak od dnes. A môžete si to prečítať na TASRI, to tam vydali, ale tu mám pár vecí, tak Zaujalo. S účinnosťou 10. septembra do odvolania sa všetkým prevádzkovateľom nariaduje, a našťastie nás sa to netýka, ale podľa paragrafu 48 blablabla dodržiavať následovné hygienické opatrenia. Vstup a pobyt v prevádzke vo vonkajších aj vnútorných priestoroch umožniť len osobám s prekrytými hornými dýchacími cestami. Rúško, šál, šatka. To je jedno čo, proste niečo si bachneš na ksicht a môžeš ísť na terasu. Hej. Táto povinnosť sa nevzťahuje na čas potrebný na konzumáciu nápojov a pokrmov. A teraz, lebo toto je diskutabilné, lebo ja pokiaľ konzumujem nápoj, tak samozrejme nie som starý alka, že niečo vyťahnem pol litra na X a tak sa napijem a to znamená, že nekonzumujem, mám prekrytú papulu. Idem konzumovať, to sú 2 sekundy, než si lognem minerálku. A potom čo? Potom naspäť prekryť ksicht? Toto mi je také, mohol by to Mikas trošku vyšpecifikovať.
No a samozrejme dezinfekciu a všetko. To nevadí, že máš špinavé ruky, hlavne, že máš dezinfekciu, že nemáš oné. Mňa mama učila umývať si ruky mydlom, stále to mydlo funguje nejakým spôsobom a nemám ani baktérie, ani bordel a mám ruky čisté. A ideš niekde, teraz si zober, že ty ideš niekde z... Niekde ideš električko a teraz tam držíš tie, ono, to je furt, nie, aspoň čo ja sa pamätám, možno už v novej dobe sú električky lepšie. Ale keď si sa držal tej tyčky, tak to vždy bolo zalepené, polepené, furt tam bordel bol na tom. A teraz prídeš do prevádzky a tak si dáš ten nejaký detol alebo čo, alebo savo na ruku. Savo by bolo dobré, nie? Nejaký tento bazmek si dáš na ruku a teraz už môžeš ísť jesť alebo môžeš sa dotýkať všetkého. Dobre, no, v pohode. A teraz to je o vetraní a ja neviem čo, a zachovávať odstupy v radoch osob minimálne 2. No ale teraz to musí ísť trošku nižšie. Taxislužba musíš mať, vieš, za sebou niečo odokryté, ja, možno kartón alebo niečo si tam dáš, neviem. A vodič musí mať teda samozrejme papulu prekrytú. No a teraz toto sú, mňa čo zaujalo, bolo... Kúpaliska, tam nepíšu o náhubkoch, hej, ale musíš si umyť ruky, teda s tým detolom, či čo to je, s tým sajrejtom. Hej. No a fontánky pitné znefunkčniť, samozrejme, lebo všetci pijú z fontánky, takže ju začnú fajčiť asi, hej, neviem, proste ako fontánka je od toho fontánka, no ale možno, že ruky, alebo ja neviem čo. Alebo inde sa ničo iného nedotkneš ako ostatní. A sú autoškoly, ale toto počúvajte, toto. Prevádzky divadelných, hudobných, filmových a iných umeleckých predstavení sú súčasne povinné dodržiavať nasledovné. Zabrániť vstupu na miesto umeleckej činnosti výkonným umelcom a účinkujúcim pri nakrúcaní audiovizuálneho diela alebo výrobe programu, ak sa o nich meraním zistí telesná teplota nad 37,2. Takže asi si merajú teplotu predtým. No a odporúča sa obmedziť predaj vstupeniek tak, že medzi obsadenými miestami ostane jedno miesto neobsadené, pričom sekvencia obsadenia miest by v radoch alternovala. Hej. No a vykonávať dezinfekciu hygienických zariadení každú hodinu a to. No a teraz počúvajte, čo vás poteší, tých, čo chodíte, kde to máme? Tak, mňa sa to netýka, hej, ale mnohých z vás sa toto týka. Na výkon bohoslúžieb prvého svätého prijímania sviatosti birmovania pohrebného obradu a sobášneho obradu vrátane ich civilných verzií sa súčasne vzťahujú následovné povinnosti. Vstup a pobyt v kostole alebo v obdobných náboženských priestoroch umožniť len s prekrytými hornými dýchacími cestami rúško, šál, šatka. Ale by si farár nemyslel, že si prišiel ho prepadnúť a chceš mu ukradnúť zvonček, lebo zle bude s tebou. No a dezinfekcia pri vchode, ja neviem čo, a teraz musíš sedieť mimo osôb, hej, a dodržiavať respiračnú etiketu, aha, a nepodávať si ruky, hej, a z obradov úplne vylúčiť osoby, ktoré majú nariadenú karanténu, neviem čo. A teraz ti to ide ďalej, a že odporúčané v priestore sa vykonávajú obrady odstrániť nádoby s vodou, hej, vykonávať často dezinfekciu priestorov, hlavne dotykových ploch, kľúčiek, podlah a predmetov. No a teraz hneď za tým nasleduje toto. A teraz sa držte, lebo... Ja to už vidím. Tento zákaz sa nevzťahuje na zasadnutia a schôdze štátnych orgánov, orgánov územnej samosprávy a zasadnutia schôdze, ktoré sa uskutočňujú na základe zákona. Súčasne sa ukladá povinnosť, no a tak ďalej. No, takže my z tohto vy teraz už viem, že koróňa teda útočí od metra do, no, vieho bok až pokiaľ, až po 10. poschodie. Meter nižšie nič, môžete chodiť po štyroch. A takisto sme tam videli, že v prvých radoch a potom už ďalej, nejak, proste sú nejaké vždy metre nejaké, kde už koróňa proste nedoskočí, ja má polamané nohy alebo čo. A teraz sme zistili, že koróňa sa bojí slovenských zákonov. No a čo keby ste si každý jeden zadovážili,
malú zbierku zákonov a nosili to so sebou. Nepotrebujete rúško. Si myslím ja. Lebo na týchto, čo je zo zákona, alebo zo zákonom spojené, to korona neútočí. Teraz mi povedzte niečo. Povedzte mi, či toto nie je elitárstvo. Povedzte mi, že áno, ale oni sú to najlepšie a ide vyčistiť. Oni bojujú. Bojuje proti korupcii. Takýmto spôsobom. Toto je, že týmto mi preukazuje Matovič aj s tým nešťastným Mikasom, s tou bôčikovou hlavou, mi akorát ukazuje, že som nikto, že som nula, že som nič, že som paskvil. A stále ich budeš obdivovať. Sa pozerajú na teba inak poslednú handru. Ty musíš, oni nemusia. Oni nemusia. Lebo štátne orgány. Tak ale nemusia. Pozor. Rúška musí nosiť človek, ktorý sa pohybuje v objekte štátnych orgánov a orgánov územnej samosprávy. To znamená, že na tom zasadnutí títo najlepší pravdoláskari nemusia mať rúška, ale deti sediace v triede to na ústach musia mať. Však páni, pán Mikas, pán Krejčí, ale bojujte proti hoaxom ďalej a ľudia vám prestanú veriť aj ten nos medzi očami, čo máte. Goda, mal by si nám to vyvrátiť, tým inteligent. On tak vyvráti vianočné pupáčky, ale nie je toto. Toto by si nám mal vyvrátiť, lebo ja toto čítam na Tastri. Možno na Tastri klamu, ale pochybujem. Hej. Ja ti vravím jednu vec. Hej. Áno, sú na internete plno somarín ohľadne rúšok. Hej. Sú, a čo? To, že to chráni teba pred nakazením, nie je dokázané, Godo, alebo vyťahni teda. Ja chcem vidieť, kto urobil tú neetickú štúdiu. Ja to chcem vidieť. Hej. Chcem to vidieť. Kto si lajzol urobiť neetickú štúdiu? A budem mi tvrdiť, že tuto podľa tejto štúdie mňa nejaké rúško, šál, hej, ktorý mi uplietla žena s takými okami, hej, a neviem, čo ma ochráni. Hej. Či, Goda, nevidíš, že somariny, tu Mikas, ja neviem, skadiaľ to ťahám, ja neviem, kde je proste, ja neviem, či ožratý, alebo háže si korunu, alebo kde na to chodí, na tieto nezmysly. Treba zistiť. A mňa zaujíma, chlapče, že prečo štátne orgány, to znamená, moji zasratí zamestnanci, a v tejto chvíli si to aj ty, keďže ťa platia z mojich daní, prečo vy nemusíte a my ostatní musíme? Toto ma zaujíma, toto elitárstvo, môj zlatý. Lebo zasadnutie nejakej veľkej firmy, ktorá tam proste, ja neviem, rozhoduje o 10-15 tisíc zamestnancoch, je menej dôležité, ako keď niekde v obci s 300 ľuďmi zasadne 6 ľudí, 6 poslancov so starostom. Však, môj zlatý, však, lebo to je najdôležitejšie. Aby starosta a jeho poslanci nemuseli mať náhubok. Ale všetci ostatní, ktorí robia oveľa dôležitejšie veci, než robí nejaký starosta s blbými poslancami, musia nosiť náhubky. Prečo je to tak? Prečo sme v pozícii menej cenných? Vo vašich očiach, milí zamestnanci. No ja by som vás okašľal, no skús mne dať pokutu, alebo ja neviem, čo ty chceš, že ja nemám rúško, ty magor jeden. Môže skúšať tam na svojich voličov. Ja si myslím, že tento vstup môžeme ukončiť preto hudobnou prestávkou jedným aktuálnym zvukom, kde Boris Kolár napomínal poslancov ľudovej strany Naše Slovensko za rúška a vyzýval k tomu, aby išli poslanci príkladom pre celý národ. Nevykrikujte, nie ste na nejakej dedinskej zábave, dobre? Správajte sa ako poslanci. Je tu na nejaký predpis a budeme ho dodržiavať všetci. Buďte rúška, budeme mať všetci, alebo nikto. A keď to vyžadujeme od detí v triedách, tak prosím pekne, ideme príkladom celému národu. Toto je krásny príklad. No, dobre, ale toto bolo pred 10. septembrom. Hej, ale... Čo je dnes? Ale čo bolo včera, bolo včera. Čo bolo, to bolo. Terazky už nemusíme nosiť. Už nemusíme. No. Ale keď to vyžadujeme od detí v triedách, tak ich budeme nosiť aj my. A už zrazu nie. Tu je len ďalší z dôkazov o tom, že politikovi sa neverí,
Politik sa kontroluje a pozerá sa mu na prsty. A to je ďalší dôkaz, že nie len Fico and Company, ale aj táto partička je opäť na tom svojom obláčiku tam hore, v tej ružovej bublinke a prdla je zrozumie tomu, čo trápi obyčajného človeka, kde si v Detve alebo v Bardejove. Nie. Radšej vypisovate stránskou, to je na odreagovanie super, miesto toho, aby sa niekde makalo však. A nech si pichá, koho chce Kolár, ale Boris... Jak môžeš byť takýto pokrytický hajzel? Toto mi vysvetli. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ránko vám všetkým. Sme späť po krátkej hudobnej prestávke. Norbert, počujeme sa. Ja som to nikam som nešiel. Nie, neverím, že si tam sedel celý 5-7 minút. V tejto chvíli, skôr ako začneme, by som rád dal slovo predsedovi občianskeho združenia Slavica, Milošovi Zverinovi, ktorého už z vysielania dopoludní na Infovene určite dobre poznáte, mnohokrát už bol súčasťou. No a tak ako minulý rok, tak aj tento rok by sme radi dali priestor Milošovi, aby nás poinformoval o podujatí, ktoré sa koná už druhýkrát. Minulý rok to bola taká nultá akcia Slovenský národný pochod, ktorý ide v týchto chvíľach do finále a Miloš by už mal byť na linke. Miloš, pekné dobré ráno. Pekné dobré ráno. Dobré ráno. Aj vám v štúdiu. Tak ako si povedal, robíme to už druhý rok, ale začali sme 15. augusta na Dukle a prvú etapu sme vlastne nazvali Rusínska etapa a očlapali sme ju z Dukly do Bardejova. S tým potom, že tento rok sme vlastne kvôli tejto pseudoepidémii, ktorá zasiahla naše plánovanie, takisto ako všetkých, sme sa rozhodli vlastne, že pripravíme to takou formou, že ľudia môžu v akomkoľvek okamžiku výjsť na trasu, to je vlastne červená trasa cesta hrdinov SMP, a môžu si očlapať ten svoj kús cesty, čiže buď môžu venovať tomu pol dňa, jeden deň, dva dní, kto sa ako cíti, a pošlú nám z toho fotky a informácie cez e-mail. A my potom teda na konci aj vyhodnotíme teda, koľko ľudí sa zúčastnilo na trase a tak. Čiže nerobíme to ako súvislý pochod v kúse, kde by šlapalo nejaké družstvo celú trasu, ale robíme to teda tento rok len tak symbolicky, že ľudia môžu výjsť na trasu a odšlapať si ten svoj tú svoju trasu. No a čo sa týka teda toho pochodu, my sa vlastne blížime k záveru a ja by som si teda dovolil za občianske združenie Slavica pozvať záujemcov o tento pochod na Bradlo, kde budeme v nedeľu 13.9. o 16. hodine. A kto má teda chuť si aj odšlapať nejaký ten kúsok, tak my sa stretávame o 9. hodine ráno na Dobrej vode, kde najprv teda navštívime múzeum Jana Holého a odtiaľ sa vyberieme na počervenej značke na Bradlo. O 16. hodine na Bradle máme nachystanú takú spomienkovú akciu, bude tam aj kultúrny program, a bude tam aj nejaké hudobné vystúpenie a to bude vlastne taká úcta k Štefánikovi a teda hrdinom SMP. No a čo sa týka samotného záveru, ten bude 15. to je vlastne štátny sviatok, v útorok na Devíne a tam by sme sa mali ocitnúť asi o 15. hodine s tým, že urobíme výstup na hrad, vyhodnotíme to tam, povieme si nejaké pár milých slov, aj teda pozvaní hostia, ktorí sú tam, a my sa vlastne ten posledný deň 15. stretávame o 10. hodine na Slavíne a zo Slavínu pôjdeme peši na hrad Devín. Takže toľko asi k Slovenskému národnému pochodu. Ešte raz všetkých srdečne pozývam. Mm-hmm. Miloš, len sa opýtam tak v krátkosti, ako prebiehali jednotlivé etapy? Bol záujem ľudí o Slovenský národný pochod? Áno, bol. My sme vlastne dali na našu webovú stránku takú možnosť prihlásiť sa, takže chodili nám tie prihlášky, ale bolo to také, ako som už povedal, že kvôli tomu, čo sa deje momentálne na Slovensku a teda aj na celom svete, a robili sme to tou formou, že v akomkoľvek čase môže výjsť na trasu záujemca a odšlapať si tie svoje kilometre. Takže chodili ľudia v takých skupinkách, ja neviem, traja, piatý, desiatý, ako kde,
ale ako som už povedal, my to vyhodnotíme potom 15. teda, že aká bola účasť, koľko bolo ľudí a koľko kilometrov sa v skutočnosti prešlo. No a budem rád, keď budeš informovať aj v dopoludne na Infovojne. Držím palce. Tí, ktorí nie ste veľkí fanúšikovia turistiky, tak aspoň môžete podporiť účastníkov Slovenského národného pochodu, to znamená 15. septembra na Devíne okolo 15. hodiny by mal tento pochod končiť. Miloš, držím palce, ďakujem za informácie a želám pekný deň. A ja ďakujem veľmi pekne za možnosť vystúpiť v Infovojne, pozdravujem vás a želám vám takisto pekný deň. Ďakujeme pekne. To Miloš Zverina z občianskeho združenia Slavica. Šlapať kilometre neznie dvakrát lákavo. Aspoň v mojich ušiach nie. No to počkať, šlapať chodník a šlapať kilometre je rozdiel. Prečo? Však pojde, že no nie je proste kilometre. Prečo by si šlapal kilometre? Preba živé. No. Pani prezidentka máme kone, nie? Alebo čo? No. Pani prezidentka mala prejav pred chvíľkou. Pani prezidentka sa vyjadrovala k smrti pána Chovanca v Belgicku. A ja som operatívne nahral vyjadrenie pani prezidentky, tak aspoň ten záver, aby ste si urobili obraz. A len samozrejme, ak je medzikus medzi stoličkou a mixážnym pultom chybný, po prípade nejak inak indisponovaný, tak to potom robí takéto veci, že ten laptop nie je zapnutý a vy pani prezidentku nebudete počuť, ale teraz už budete počuť. Pani prezidentka, máte slovo. To video je veľmi silný dôkaz a nepochybne je aj predmetom skúmania z hľadiska toho, čo bolo príčinou smrti. Samozrejme, že to je predmetom ďaleko hlbšej expertízy, najmä z hľadiska forenzného, a tam si ja netrúfnem špekulovať, že čo a či to bolo bezprostrednou príčinou smrti, ten policajný zákrok, alebo nie. Myslím, že presne toto je predmetom vyšetrovania. Ďakujem pekne, televízia Markíza. Srbia ako televízia Markíza, chcem sa vám opýtať, ako vnímate tie vyhlásenia slovenských politikov, ktorí sa niektorí snažia podať túto vec ako útok kvázi na Slovákov v zahraničí, prirovnávajú to k hnutiu alebo k zabitiu Georgea Floyda v Amerike? Ja sa k takýmto vyjadreniam vôbec nehlásim. Ja to považujem za absolútne nešťastný krok, neštandardný krok, exces v postupe policajtov bez ohľadu na to, či tento ich krok bol bezprostrednou príčinou smrti. Treba tento prípad vyšetriť, evidentne došlo k zlyhaniu a vyvodiť zodpovednosť. Vieme všetci, že už istá zodpovednosť na tej politickej úrovni vyvodená na belgickej strane bola a chcem dôverovať tomu procesu vyšetrovania, že sa naozaj odhalí skutočná príčina smrti a budú potrestaní vinníci. A práve k tomu, aby to bolo urobené poctivo a dôveryhodne, má smerovať aj ten krok, ktorý som dnes oznámila zo strany rodiny, ktorý chcem aj ja v tej politickej úrovni podporiť mojou požiadavkou. Tak pachuť mám v ústach z toho vyjadrenia. Maces. Mňa zaujíma pani právnička, podvodne zapísaná do advokátskej komory, a ja som ten posledný, ktorý má vychytávať nejaké hlúposti, alebo ja to breptám v kuse. Ale keď už používame cudzie slová a viem, že fanúšikovia pani prezidentky nie sú zrovna trikrát inteligentní, ale predsa len pre pani prezidentku, žiadna forenzná veda neexistuje. Skúste si ho vygoogliť, či existuje forenzná veda, neexistuje. Existuje forenzná, je to prevzaté z anglického forensic, ale to je forenzná tá veda, nie je forenzná. Takže keď to používáš, tak to používaj správne, alebo slovenský ekvivalent tiež existuje. Prečo? Z akého dôvodu? Zase ostriženie zle nabrífovalo, alebo neviem, veď nehrajte tam karty v tom paláci, v tom pionierskom dome, že nabrífujte ju poriadne. Potom to takto vyzerá. Vyzerá to zle. Pani prezidentka sa teda vyjadrila. Sme radi, že máme takú dobrú prezidentku. Pozdravujem. Ja som najšťastnejší. No, ja samozrejme, že ja takto ti poviem, že a nech si zase nikto nemyslí, že ja nejak osobne proti mám nejaké negatívne city, alebo ja nikdy neinvestujem žiadne city do žiadnych politikov, ani do žiadnych debilkov, ma to nezaujíma. Nie sú hodný to, aby som ja investoval nejaký pocit do nich. Hej. Ale čo mne na nej vadí, je, že vlastne tá skutočnosť, že ona je produkt mediálny,
a skôr, ak by som mal byť vytočený, som vytočený skôr na Slováko, že sa nechala takýmto spôsobom oklamať, hej. Ale tak ona je, čo je. Ako, čo z nej chceš urobiť? Teraz čo? Nebude strabanta lietadlo? Nedá sa. Sorry. Nie. To je fakt. Nevenovali sme sa tým diskusiám nedeľným. Jedna diskusia ma zaujala. Ja som, bude to bez obrazu, ja som to strihol, aby tam neskákali reklamy. Totižto náš najlepší premiér, aký kedy existoval, pán Igor Matovič, navštívil štúdio Markízy, bol v relácii Na telo a podozvedal som sa rôzne zaujímavosti. Ak ste to nesledovali, alebo nemáte chuť to sledovať celé, ja vás v tomto prípade chápem, lebo niektoré veci sa nedajú sledovať stále a v jednom kuse, hlavne keď sa to týka Igora Matoviča, tak som taký výcuc, taký lekvár urobil z jeho vyjadrení. Totižto sa venoval samozrejme Igor Matovič v tej relácii aj teda tomu súdnemu procesu a o obvinených Kočnera a Žužovú, teda že súd naznal, že sú nevinní. Tak Igor vymýšľa, že predstavte si, že by mali sudcovia by mali predstúpiť pred novinárov a vysvetľovať novinárom svoje, ako, že prečo rozhodli tak, ako rozhodli. Niektoré veci nemusím chápať, možno mi to vysvetlíte. Čiže naozaj tu si chcem držať odstup od súdnictva. Na druhej strane si myslím, že naozaj by sme mali posilniť, by som povedal, aj komunikáciu možno súdcov voči verejnosti, voči ľuďom, ktorí očakávajú nejaký rozsudok. V tomto prípade najviac sledovaný súdny spor v histórii samostatnej republiky. Je úplne bežné v západných civilizovaných krajinách, že počas vynesenia rozsudku hneď následne k dispozícii písomný rozsudok. U nás budeme čakať týždne, kým bude k dispozícii písomný rozsudok. Nie týždne, Igor. Zase zavádzaš, hej? Predsednička Senátu si vzala čas 10 dní. To je viac ako týždeň. Nie týždne. To len, aby si vedel. Je úplne bežné v civilizovaných krajinách, že sudca sa následne postaví pred novinárov a odpovedá aj na nepríjemné otázky. Je úplne bežné v civilizovaných západných krajinách, že ak niekto má plagiát ako diplomovku, tak okamžite odstúpi, keď už sa odvolávaš na západné civilizované krajiny, ty bibas. Čo sa, teraz sa odvolávaš na západné civilizované krajiny? No keď teraz sa to hodí, tak sa to hodí. No, tak pokos, ako, rozum mi zostáva z tohto človeka stáť. Nie, on si už rovno lahne. Tak teraz sa bude odvolávať na západné civilizované krajiny. Ale keď má plagiát predseda parlamentu, jeho koaličný partner, jeho ministri, vtedy je to v poriadku. Ideme urobiť zákon, kedy budeme odhaľovať tých, ktorí majú plagiáty tlačovky. Tak ten, ktorý má titul na základe plagiátu, ide urobiť zákon, aby odoberal diplomovky tým, ktorí urobili plagiát. Berie vám to hlava? Mne nie. A stačilo by, keby odstúpil. Ale to zase to by musel mať chrbticu a to nemá však Igor. No, ešte ten zvuk pokračuje, tam je ešte jedna perla. U nás nie. Súdca sa skrie, lebo jednoducho novinár je škodná. To nie je správne, lebo jednoducho novinár v tomto prípade zastupuje záujem verejnosti a sudcovia by sa mali byť schopní postaviť čelom svojmu rozsudku. Ale keď novinár poukazuje na tvoju diplomovku, na prešlapy tvojej vlády, vtedy to už škodná je. Teraz ti poviem jednu vec a za týmto si budem stať, keby ste vám učili. Slovenskí novinári v mainstreamových médiách nestoja za verejnosťou, nezastupujú verejnosť. Zastupujú oligarchov, ktorí ich vlastnia, zastupujú politické strany, ktoré im vyhovujú, nejakých debilkov, ale určite nezastupujú národ a verejnosť. Určite nie. To sú aktivisti politickí. To nie sú hľadači pravdy. Že kľud, Igor, kľud, zobud sa, pozri sa okolo seba najskôr, debilko, a potom môžeš rozprávať, kto je čo. Ďalšou témou, takým okruhom, bola samozrejme voľba generálneho prokurátora. Kovačič sa opýtal na jednu otázku, teda na jednu vec, teda, že či nevadí, že Lipšic zastupoval politikov, ako je Kiska. A ako sú ďalší v ich rôznych sporoch. Ale ja som odpoveď, možno tam niekde teraz zaznie, ale prvotne som tam odpoveď nepočul. Tak Igor o generálnom prokurátorovi a o pánovi Lipšicovi. Ale on zastupoval vás vo vašom spore okolo účtovníctva, zastupoval Andreja Kisku pri jeho daňovej kauze. Tak či si myslíte, že toto nie je diskvalifikujúce v očiach tých voličov napríklad opozície?
to naozaj každý aj z tých voličov si musí vyhodnotiť, ale hlavne ja by som nechcel hrať tú hru, ktorú sa snažia silou mocou už 3 alebo 4 mesiace nám sugerovať opoziční poslanci alebo opozičné politické strany a niektoré médiá, že tento zákon o rozšírení možnosti kandidovať za šéfa generálnej prokuratúry bol zákon šitý na mieru Danielovi Lipšicovi. To jednoducho nebol. A to si myslím, že sa aj teraz potvrdí v tých nasledujúcich týždňoch a mesiacoch, kedy naozaj môjim úprimným cieľom je, aby sa prihlásili tí najlepší z najlepších a z toho, aby sme spoločne vybrali po teda verejnej diskusii, ich verejnom nejakom vypočutí. Pozdravujem pána nového generálneho riaditeľa sociálnej poisťovne, keď mu tak na srdci záleží, aby sme vyberali z tých najlepších toho najlepšieho. Toho najlepšieho a toho verím, že si osvoja aj koaličný poslanec. Rozumiem, tá otázka ale smerovala inám. Pýtam sa, či nie je diskvalifikujúce, že niekto ako advokát riešil kauzy politikov, ktorí ho potom môžu voliť a teoreticky tie kauzy samozrejme bude mať vo svojom portfóliu pod sebou vlastne opäť. Ja by som nechcel, je alebo nie je to. Ja by som nechcel, aby to bolo diskvalifikujúce, lebo keď som už raz v tejto relácii pred 2 minútkami spomínal, že v civilizovaných západných krajinách to funguje nejako, že napríklad sudca príde a konfrontuje sa s novinármi, odpovedá na otázky, tak v civilizovaných západných krajinách je úplne bežné, že bývalý politik kandiduje za šéfa generálnej prokuratúry. V civilizovaných krajinách je bežné, že aj neprokurátor môže kandidovať za šéfa generálnej prokuratúry práve preto, lebo jednoducho všetci ovládajú rovnako jeden trestný poriadok a trestný zákon. Čiže ja by som naozaj svojimi vyjadreniami nechcel dopredu diskvalifikovať žiadneho občana Slovenskej republiky, ktorý spĺňa kvalifikačné predpoklady na základe novoprijatého zákona. Nepočul som odpoveď na tú otázku. Ale možno som naivný, že som čakal, že odpovie na tú otázku. Veď dokonca pán Lipšic zastupoval pána Matoviča kvôli jeho daňovým kauzám. Tak keď bude na budúce ďalšia kauza z ďačnosti, to bude to generálny prokurátora ani neotvorí? Alebo ako to bude? A ako to bude s tými ľuďmi, ktorých si dosadzuje táto vládna koalícia od buka do buka, kamarát sem, kamarát na Banský úrad, čože si čalúnik, aktivista do kresla generálneho riaditeľa a tak ďalej, a tak ďalej. Tých nominácií je naozaj kopa. Kde, povedzte mi, kde sú tie sľuby, že sa všetko bude robiť transparentne a že sa budú robiť výberové konania a že na tie dôležité posty, a ja si myslím, že post generálneho prokurátora, ale aj post generálneho riaditeľa sociálnej poisťovne sú dôležité posty. Ja sa pýtam, kde, ako naplňate tie vaše sľuby? To je iný Klondajk, čo? Hej? Toto, milí voliči Oľana, Sme rodina, Sulíka, alebo aj Za ľudí, naozaj toto ste chceli, keď ste vhadzovali tie papieriky do volebných urien, takto ste si to predstavovali? Ja predpokladám, že nie. Len nerozumiem tomu ticho. Vám je to jedno? Alebo stále šlapete na tom pojme, lebo Fico? Nož, aj taký Miškovič, Noro, predstav si, ten právnik, ktorý dostáva štátne zákazky za veľké prachy a samozrejme varený, pečený. V prvom rade je to dobrý podnikateľ. Áno, varený, pečený bol samozrejme tam, kde Oľano malo svoje prsty, to znamená v Trnavskom samosprávnom kraji alebo v Žilinskom samosprávnom kraji, kde má Oľano svojich ľudí. Tak pán Matovič, Kocúrik náš najlepší, nevidí problém. Ale pozor, a to zaznelo v nedeľu. Nemá problém Miškoviča vyriešiť do týždňa. Hovorím, čo ja viem o Miškovičovi. 3 minúty som s tým v živote strávil. Druhú vec, čo viem, teda pomohol Erike Jurinovej vyhrať kľúčový boj za Žilinskú župu s oligarchom miestným Strebalsiem. Ďalšie viem, že teraz vyhral vlastne obrovský súdny spor pre štát, pre Slovenský poľnohospodársky fond, či ak to volá pozemkový fond, za 1,3 miliardy eur ohľade Veľkého Slavkova pri podvode, ktorý spáchal Mečiar. To sú pozitíva a zároveň áno, registrujem aj tie mediálne negatíva, vyhodnotím, rozhodnem. A to potrebujete koľko času na to? Predpokladám týždeň, potrebujem určite na to času. Zase ja nechcem popraviť niekoho len tak na základe nejakých nadpisov v médiách. Bohužiaľ, nemal som čas ísť do hĺbky. O týždeň sa dozvieme. Nemám najmenší problém. Jeho veličenstvo Kat. Nepopravím ho hneď. Není problém, do týždňa vyrieši všetko. Všetko vyrieši do týždňa, ale nemá problém. Normálne nemám problém. Úplne pohode to dám. Čo vyriešili odtedy, ako vstúpili do vlády? Nič. Len traumatizujú ľudí a robia im zle. Ale on nemá problém do týždňa vyriešiť. Ty by si mal riešiť veci, ktoré ti prináležia ako predsedovi vlády. Mal by si riešiť tých ľudí a to, čo sa deje. A že to tebe je to jedno. Tebe je to jedno, lebo moc chutí, však áno.
Ďalšie, čo bolo tak, bol tam prieskum. Samozrejme, on nevedel, že ako dopadol ten prieskum. No a agentúra, pokus, dobre. Ale teda ešte predtým, ako sa dozvedel čísla, nevedel, ale tak asi tušil, že to nebude práve najlepšie. A, no a viete čo, vypočujte si to, ja to nebudem obkecávať, lebo to stojí za to. Úplne úprimne, pán redaktor, mňa počas posledného pol roka, odkedy sme prebrali vládu, zaujímali jediné čísla, a to sú počty zachránených životov. Išli sme do toho s tým, že boli prázdne sklady štátnych hmotných rezerv, žiadne ochranné pomôcky pre lekárov, zdravotné sestry, plný sklad alebo trezor pána Kičuru, priateľa Petra Pellegriniho, Zlatých tehal. Za takejto situácie ako úplne nováčikovia sme do toho vhúpli a dopadli sme na jednotku. Boli sme prví v prvej vlne z celých, zo všetkých 45 krajín v Európe. Ak by nám zomrelo toľko ľudí na počet obyvateľov ako v Belgicku, tak by nám zomrelo 4660 ľudí na Slovensku. Nám zomrelo 28 za prvej vlny. Toto je jediné číslo, čo ma zaujíma. Ochranné životy, ktoré sme počas prvej vlny zachránili. Uvedomujem si, že mnohým ľuďom sa to nepáčilo. Pre všetkých som bol diabol, ktorý tu obmedzuje slobodu ľudí, ale ja som mal naozaj jediný cieľ, chrániť životy a zdravie ľudí. Takže predpokladám, že čísla môžu byť aj zlé, ale nechcem to povedať hlúpo. Naozaj mi nezáleží na preferenciách. Ja chcem robiť dobré veci a chrániť životy a zdravie. Len nesmieš mať rakovinu, kardiovaskulárne nemoci, cukrovku a takéto veci. Lebo v tej chvíli, samozrejme, pán Matovič na teba kašle, alebo si nepodstatný, ale keď máš nejakú soplík, alebo tak, trošku zakašle, alebo máš nejaké minimálne stopy niečoho niekde a nič ti není, no tak vtedy na tebe záleží strašne veľa. Keď máš rakovinu, vedia, čo, tak Matovič si povie, tak čo. Dobre, mohli sme mať 4 tisíc a nemáme, lebo máme cez 6 tisíc teraz rakovinárov mŕtvych, ale tak čo, 6 tisíc, ja. Menej ako 4 tisíc, v Trnave určite, hej. A nebudem hovoriť o infarktoch a o operáciách, ktoré sa nekonali, a ľudia, ktorí čakali, a v bolestiach a v horúčkach a neviem čo, lebo koróna. No, no. Dobre, veď ty si taký ľudomiel. Veď dneska to vieme o všetci. Ja tu mám takú tabuľku úmrtí na Slovensku za prvý polrok. Ďakujem za zaslanie. Za prvý polrok roku 2020 zomrelo na Slovensku 26 640 ľudí. Z toho na infekčné a parazitárne choroby 426 ľudí. Na hnačku a gastroentritídu pravdepodobne infekčného pôvodu 9 ľudí na Slovensku za prvý pol rok zomrelo. Hej. Behnem ďalej do tabulky, kde sú aj tebou spomínané choroby. Na nádory zomrelo za prvý pol rok 6880 ľudí, čo je asi 1200 mesačne. Tak som sa kopol o 800, ja sa ospravedlňujem. Ale tak, čo ja viem, zhubný nádor pažeráka 116 ľudí, žalúdka 304 ľudí, 592, hrubé črevo. Ďalej tu máme zhubné nádory pečene a vnútropečeniových žlčových ciest 195 ľudí. Podžalúdková žľaza je zodpovedná za smrť 454 ľudí, alebo melanom kože, alebo zhubný nádor prsníka 536. Tu treba jednu vec povedať, čiste logicky, lekár nie som, ani som nemal nikdy nejaké ašpirácie na to, ale čiste logicky, títo ľudia, niektorí mohli tú rakovinu chytiť v lani, pred lani, neviem čo, a doklepali to. Problém je v tom, že následok, alebo tá úmrtnosť aj minimálne v tejto výške, ak nie vyššia, bude budúci rok a rok potom, lebo sa nerobili veci, ktoré sa mali robiť tento pôrok. Rozumieš? Hej. Ľudia, ktorí mohli byť zachránení, hej, bavíme sa teraz o pár tisíc ľuďoch, hej, no nebudú, lebo tak nemohli ani testy, nič sa nerobilo, tak proste na nič sa neprišlo a koniec. No, a hotovo. No tak máš rakovinu, možno na Vianoce skapeš. Lebo Igor si povedal, že chrípka je dôležitejšia než tvoja rakovina. Koniec, bodka. A dostal za to jednotku. Sám od seba síce. Tiež je taký, jak Fico a my. Vieš, sám sa chváli, však nikto ho nepochváli. No tak toto je. Ja viem, že sa to zle počúva, ale proste takáto je realita. A on bude v kuse rozprávať o nejakej koróni. Rozumieš? A ľudia to kapú to jak psi. Nezáujem, nič. Ošetrenie, toto, bolesti niekde, týždeň čaká. Nič, a na čo? Však on je zdravý.
Všetko je v poriadku, nie Igor? Ty egoistická beštia malá, no môj zlatý. Všetko je OK, lebo ty si zdravý. No, a napríklad ešte dodám, choroby obehovej sústavy. Takmer 13 tisíc ľudí zomrelo, hej? Ako na akutný infarkt myokardu napríklad 1000 ľudí za toho pol roka. Hej. No, možno niektorí zomreli tak, že sa nevedeli dostať do špitálu, lebo nemali mali akutný infarkt, ale nemali ten test povinný koróňový. Chronická iskemická choroba srdca 6300 ľudí. A takto by som mohol pokračovať ďalej a ďalej a ďalej. Podstatné je to aj to prvotné číslo. 26640 ľudí zomrelo za prvý pol rok roku 2020. Na rôzne iné choroby. Možno aj v týchto prípadoch, ako sú akutné, ako je napríklad infarkt, alebo ďalšie ochorenia, ktoré majú veľmi rýchly priebeh, možno tí ľudia nemuseli zomrieť, keby mali zdravotnú starostlivosť takú, ako by mali mať. No nie, lebo prekonám malý mierny infarkt a do nemocnice nešiel, alebo sa bál, že tam chytí koróňu. A keď sa nebál, tak ho tam aj tak nevpustili. Tak to je jedno. Dobre, vypočujme si ešte Igora, keď už sa dozvedel, aký je prieskum, že teda má o 7% menej, ako mal po voľbách vo februári, tak taká to bola jeho reakcia. Tak určite, že ja som porobil kopu chýb, však ako samozrejme, že áno, ale na druhej strane si to zoberte, že tu ako média nemali na mňa jedno jediné výsledky v Európe, jedno jediné pekné slovo. Nikto nás nepochválil, že sme mali najlepšie výsledky. Každú malinkú chybičku spraviť z toho takéhoto slona a vyfackať spraviť. Nikto ma nepochválil. Však nech sa pochváli sa. Aj my to robíme. Čo, musíte niekto chváliť? Nás tiež nikto nechváli. A včera pán Harabin, neviem, čo sa mu stalo, vyzeralo to, že bol vytočený na hlavnej správe, alebo sa to iba mne zdalo, neviem. Nebudem komentovať, mohol som 1000-krát komentovať v minulosti. Čo dneska vie Štefan Harabin, ja som vedel pred 3 rokmi, no ale to je vedľajšie, alebo aj pred 4. A tak každý nech si robí, jak chce, ale áno, nepochvália ťa, pochvál sa sám. No, ešte mu dáme priestor, ešte ďalšie perly padali. Oj Bože. No, prečo nie? A pri takej nakladačke si myslím, že tieto naše výsledky sú veľmi dobré a na druhej strane treba si úprimne dať aj ruku na srdce. Nás vyniesla naozaj obrovská vlna v tých voľbách na 25%, ale týždeň pred voľbami sme v prieskumoch mali 12-13. Takže stále si myslím, že to, chvála Bohu, že taká podpora vlastne ľudí voči nám je. Ľudia, áno, sú ešte trošku takí uveličení z Pellegriniho, ale oni si postupne znova uvedomia, že to je v podstate len prevtelený smer a je to vidieť aj pri tých odvolávaniach, kde spolupracujú spolu a je to len hra na voličov, len aby tu bol dobrý a zlý policajt, Pellegrini, Fico a dokopy po voľbách pôjdu spolu, je to jedna mafia. No, ale musí toho Pellegriniho spomenúť, lebo 2% je za ním, ako inak. Takže Igor bojuje za vás, jemu nejde o percentá. Však, pozri sa, poviem ti jednu vec, ako ja by som tu normálne, že mu tlieskal, aj by som mu postavil nejaký pomník z nejakých latiek alebo niečo, čokoľvek. Ak by Slovensko gňavila iba koróňa. Hej. Nemáme žiadne iné problémy, žiadne iné choroby nemáme, máme iba koróňu. Hej. Tak ho pochválim. Hej. No ale vieš, ak to je. Nemáme. A tisíce ľudí zomrelo zbytočne. No ale to nie je podstatné, lebo nie je infarktová pandémia, ani rakovinová pandémia, je koróňa pandémia. Veď koľko, niekoľko tisíc ľudí nie našli na Slovensku. Koľko je teraz? 4-5 tisíc ľudí? Čo má? No to je 0, niečo, nie? 0, 1 alebo tak. No, pandémia sa trošku inak počíta, ale tak nevadí. Oni to vedia najlepšie, čo sú odborníci. My nie sme nikto. Áno, keď sa vyhlasuje epidémia chrípky, tak keď je 1600 ľudí na 100 tisíc skorých. Epidémia. Ale pri pandémii predpokladám, že to budú oveľa vyššie čísla. Takže nie na Slovensku. Slovenský odborník povie, že epidémia je, lebo som ja povedal, že epidémia nie, že je. No, nemusí byť. Stačí, keď on povie. Dobre, ideme si zahrať a potom sa pozrieme na ostatné veci. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Pekne si zahral. Pekné pesničky si dal.
som počúval. Hej, páčilo sa. Hej, dobre. Hej, páčilo sa. Dostal som, musím poslucháčom povedať, dostal som ráno o 7.40 e-mail od odosielateľa Adrian Repčok. Titulka napísané. Lahôdka, po ktorej si povieš, že ho si videl a počul všetko. A píše mi tu pán Adrian, že od 2.51 poslal mi link na video. Dokedy ťa to bude baviť, to pustí. A nepúšťa si to až v živom vysielaní. Inak som si to nepustil. A ja inak mám rád takéto. A vidím tam Kurca iba. Aj, tak neviem, čo sa bude diať. Nepozrel som si to. Ale ideme teda s poslucháčmi, ideme teda začať. A môžem to teda, dokedy ma to bude baviť, tak to môžem pozerať, hej? Áno, hej. Ak sa neprestaneš smiať a zabudneš, kde máš myš, môžeš pustiť. Dobre, tak to pustíme. No, poďme na vec. Poďme Sebastián. Túto dobrú spoluprácu chcem poďakovať a odovzdávam slovo najskôr Andrejovi. Takže dobrý deň, dámy a pánové. Dobrý deň, vážené dámy a páni. Ja by som sa chcel poďakovať. To nemyslíš vážne toto? Ako vám už tam všetkým prepína? To naozaj? Preklad simultánny z češtiny do slovenčiny v priamom prenose, to sa len tak nevidí. Tak fakt. On tam chudák láme, veď je to Slovák, ktorý láme češtinu, ej, a ty ho ešte budeš prekladať. Si normálna. Ako... Ešte na druhej strane, hej, ako, nie je to ľahká robota, išla z tej nemčiny, teraz čeština, a ona, možno si to ani neuvedomila v prvom momente, len nerozumiem, v tej režii sa museli asi tliachať po zemi, rehotať, ja si dopustím, že nestiahli zvuk. Ja si dopustím trošku viacej, nech aj poslucháči majú trošku, hlavne diváci z toho niečo. A hraj. Počúvaj, nechce hrať. To je potvora. A prečo nechceš hrať? Bo niečo som tu musel vytvoriť, čo nebolo dobré. No, absolútne mi nereaguje. Vyzerá, že mi zamrzol. Ja vám poviem niečo. Windows je ten najhorší výmysel. Horší jak novičok. Dobre. No, je to tak, bohužiaľ. Dobre, skúsime to ešte raz teda. Aj. Počkáme, kým to načíta. Teraz sa pozrieme do Viedne, kde by sa... No, dobre, pozrieme sa do Viedne, moja zlatá, byť ako áno. Pozrieme sa do Viedne, takže to bolo takto nejak 50 niečo, hej? Dobrú spoluprácu chcem poďakovať a odovzdávam slovo najskôr Andrejovi. Takže dobrý deň, dámy a pánové. Dobrý deň. Ani ten komp, vážené dámy a páni, ja by som sa chcel poďakovať pánovi kancelárovi Sebastianovi Kurcovi za organizáciu tohto slavkovského formátu. My samozrejme s pánom kancelárom. A my s pánom kancelárom máme veľmi intenzívne vzťahy a styky a ja už som tu oficiálne po 7. Myslím si, že práve to stretnutie. Po 7. To asi myslela po 7. No dobre, ja, samozrejme, že preklad simultáne z češtiny, hlavne pokiaľ ten jazyk pozná, že je úplne šialenstvo. Hej. A jedna vec, druhá vec je, ak niekto na Slovensku nerozumie češtine, ak by som to povedal tak slušne, tak máš smolu. Ak si tak sprostý, nedokážeš sa naučiť aspoň a rozumie češtine, tak máš smolu, to je celé. Aj určite to kvôli starým, starším a strednej generácii nerobili, ak mladý nerozumie, no, tak nerozumieš, no, tak sa to nauč. No. Čo ti mám povedať? Aj, skrátka pobavilo, no, hovorím, možno... To je fantázia. Možno naozaj tá pani, ktorá išla z tej nemčiny, počula češtinu, tak išla ďalej. Možno si tá neuvedomila, ale hovorím, že technici v teatrojke asi sa museli tliachať, že pozri sa, no nehajme to. Ako seš normálni, nebo co? To je hrozné. No dobre, čo už? Dúfam, že pobavila, no. Mám pre niektorých Slovákov, niektorí možno sedia v parlamente, alebo... šéfujú rôznym veciam. Holandsko, pozrite sa na túto správu, hej. Holandsko sa po 10-ročnej odmlke znova hlási o slovo, a teda v Holandsku, o pedofilná politická strana PNVD. V
proti subjektu, ktorý si za cieľ kladie zlegalizovanie sexu na verejnosti detského porna, zoofílie či nekrofílie, sa však zdvihla obrovská vlna odporu v podobe petície s vyše 550 000 podpismi. Je predstaviteľe vravia, že jej zakázanie by ohrozilo demokraciu. Nie deti, nie ich životy, nie. Demokraciu, lebo demokracia je dôležitejšia než tvoje dieťa, samozrejme. O prípade referuje tamojší portál Algemeen Dagblad. A u nás na neho prvý ako upozornil konzervatívny web Christianitas alebo Christianitas. Produktom dlhodobého demokratického zriadenia v určitom štáte je často veľké množstvo politických strán, kým drvová väčšina z nich zastupuje štandardné požiadavky občanov, nájdu sa aj také, ktoré vyrážajú do stranického ringu s veľmi netradičnými plánmi. Od sexu na verejnosti po pedofíliu a nekrofíliu. Ide totiž o extrémne liberálny či až anarchistický politický subjekt, ktorý do svojho programu zakomponoval aj de facto absolútnu deštrukciu kresťanskej európskej morálky. PNVD totiž presadzuje uzákonenie sexu na verejnosti či napríklad absolútnu slobodu prostitúcie a pornografie, aj vysielanie v priebehu dňa, legalizáciu detskej pornografie, umožnenie sexuálneho styku so zvieratami či mŕtvými, aj zoofília, nekrofília, v prípade, že na styk dajú vopred písomný súhlas. Neviem, či ti mŕtvola dá, jedine, že za života ti dá súhlas, že potom si môžeš s tým telom robiť, čo chceš, kým sa teda nerozloží. Zamyslite sa nad týmto, veď toto je taký poviem, že je chore. A to oni píšu, počkaj, jak to píšu, že liberálny až anarchistický politický subjekt, to nie je. Samozrejme, že to nie je, to už nie je a nemá ani s liberalizmom, ani s anarchizmom nič spoločné. Hej. Takže dobre, uchylom budeme robiť, ale tak vyzerá, že našťastie Holandenia sa tomu zatiaľ postavili. U nás na Slovensku bolo niečo, Adrian, nie? No, v tej RTVS-ke. No, Kovačič, Hanzelová, toto skôr na smečku obhajovali pedofíliu. Nie, ale teraz myslím zase tie kresťanské nejaké, vysmievali sa kresťanom alebo niečo, bo ja tie vecky nepozerám. Platím ju. Na moje hriešno, že ju platím, debil. Áno, zdvihla sa vlna protestov voči konaniu RTVS, ktorá vlastne si odovzdávali si tie osobnosti v úvozovkách televíznej obrazovky, si odovzdávali ceny. No a stalo sa, že režisér alebo scenárista respektíve to poňal tak, že teda že ten boh, ten mediálny teda tam vystupoval, všetci sa mu kláňali a on teda, tak toto hrali celú tú dobu, vrátane toho, že čo ja viem, speváci boli, keď oni boli nominovaní, respektíve boli na prvých troch miestach, tak predstavili tých troch a tí sa tam spovedali v tých na záchode zo svojich mediálnych hriechov. A skrátka, toto išlo, v tomto sa to nieslo celý čas. Raz sa už toto udialo, kedysi s Pročkom, kedy on bol ako boh ich všetkých, ale že ja som boh, lebo som divák, takže ja rozhodujem o tom, kto bude populárny a kto nie. Tentokrát to sa vydali úplne inou cestou a myslím si, že Sima Martausová priamo na tom odovzdávaní sa voči tomu ohradila, neskôr to urobil aj Ondrej Kandráč. No a mnohí sa začali vyhrazovať voči tomu, že teda je to urážka kresťanstva a urážka tých, ktorí veria v Boha. Čo ma ale zaujalo tiež, keď som si to potom zbehol, tak som zistil, že korona postihuje len nominovaných a tých, ktorí sedia v prvých dvoch radoch, pretože v tej sále tam nemal rúško potom od toho druhého radu nikto. Hej? No a na toto poukazovali na tlačovke aj pán poslanci Taraba a Podmanický, no ale Taraba za tým vidí teda, že tie útoky na kresťanstvo sa stupňujú. Ja by som, ale zase na druhej strane má pravdu, lebo keby si niekto takto na tomto odovzdávaní OTA robil prdel z islamu alebo zo židovskej viery, koľko... No, to by ste čučali. To ide o jednu vec. Ja viem, že kresťania, ja som tiež, ale neberiem zase tieto veci až tak vážne a môžem sa to nebude páčiť, čo poviem, ale proste realita je takáto. Nevidím dôvod, prečo by sa nemohla robiť sranda z kresťanstva a z kresťanov.
ako zo všetkého čohokoľvek. Máme slobodu slova. Pokiaľ to nie je naozaj, že proste nechutné, pokiaľ nebudeš robiť nejaké zoofilné veci. A ja s týmto absolútne nemám problém. No ale mám s tým problém, to by som nemal problém, ale v tejto chvíli s tým mám problém, pretože ak sa môžeš navážať do kresťanov, hej, čo ja v tom nevidím problém, tak sa budeš musieť navážať a budeš môcť bez toho, že by si bol trestne stíhaný alebo mediálne odpalený, navážať sa do Židov a navážať sa do Bubušov. Hej. Keď do všetkých, keď no, teda máme slobodu slova a satyra a umenie a všetko, fajn, ja s tým nemám problém. Hej. Ale potom do každého a beztrestne. Nie, že sa navezieš do Židov a hneď po tebe príde, za tebou príde urválek, hej, a bude ťa stíhať za antisemitizmus. Ale na kresťana sa môžeš vykadiť a to je v poriadku. A tak toto nie je v poriadku. Tak buď máme slobodu slova, buď môžeme používať satiru na čokoľvek, poukazovať na čokoľvek, umelecké diela, ja neviem čo, sa vyhovárate, fajn, nech sa páči. Ale potom na všetkých. Hej. A nie, že toho nie je to, to je islamofóbia, a to je zase tamto, to druhé, hej. Antisemitizmus. Antisemitizmus. Som nepovedal, odkedy Ľubo nie je u nás, som nepovedal holokaust, aspoň 2 mesiace, ja sa ospravedlňujem, hej. Jedno je antisemitizmus, druhé je islamofóbia a na kresťana to je fajn. Na kresťana máš dostal si polovnický lístok a voľný odstrel na neho. Hej. A toto ja nechápem, že... Prečo si niekto myslí, že sa to môže takýmto spôsobom selektovať? Z akého dôvodu? To znamená, že muslim a tento oný žid je viac ako kresťan? Sa pýtam ja, podľa teda týchto slovenských slnečkárov. Je viac? A ak je, tak všetci, čo ste to tam vymysleli, robili, zbalte si caky paky a poďme, Tel Aviv. Prvé lietadlo, šup, jednosmerka, choď, alebo choď si tam niekde do Islamabadu. Mne to je jedno, hej? Ale potom, čo tu robíš, hovedo? Prečo si nerobili srandu zo Židov, napríklad? Ale veď Danko, možno sú to svedkovia Dankovi, čo ty vieš? Nikto sa nebude z islamu vysmievať, popierať ho. Tak, nikto sa nebude z islamu. Hej, nepovedal, že z kresťanstva, to je pravda. Hej. Danko sa zase uchádza, hej, zase ho, nech si ho zvolia tí hlupáci tam v tej SNS-ke a pochovajú ju celú Slovenskú národnú stranu pochovajú. Lebo sa boja o fleky, starí SNS-kári, vy pokrytci jedni. A nie len to, máš tam tú tlačovku pod Manickou Tarabu, ale on pána Tarabu poslanca si pustíme. Predčasom samozrejme vybehla Saska s tou svojou mantrou, ako treba oddeliť štát od cirkvi, ako odluka cirkvi od štátu. Ja som minulý týždeň navrhol, však teda aj politické strany, nech sa živia z toho, čo niečo im dáva štát, ale nech si teda dajú príspevky svojich členov. Ja viem, Oľano by na tom bolo potom finančne veľmi zle, ale aj taká Saska, ale tie peniažky sú všetkých nás. A práve s návrhom do parlamentu prichádzajú nezaradení poslanci a tento návrh predstavil pán Taraba. Pustíme si ho a potom si povieme ešte niečo o televízii Lux. A mňa veľmi prekvapuje, že liberálna SAS práve v tomto čase sa snaží rozduchávať alebo hrať s určitou antikresťanskou kartou v slovenskej politike. A každý vieme, že nedávno prišla s návrhom nejakej, nazvime to, finančnej odluky štátu od cirkvi. My s touto debatou nemáme žiaden problém. To, čo máme problém, je s pokrytectvom liberálov, keď hovoria, že cirkev, ktorú platíme rôzne kresťanské spoločenstva ročne vo výške 53 miliónov eur, že toto je problém, ale politické strany, ktoré dostávajú 73 miliónov eur, tak toto problém nie je. A preto nás prekvapilo, že SAS nezačala najskôr od seba, že neprišla s návrhom, že áno, poďme znížiť príspevky štátu politickým stranám, pretože politické strany dnes sú nadštandardne vzhľadom na koronakrízu zaplatené. A táto SAS, ktorej predseda v parlamente navrhol vrátenie bankového odvodu vo výške 380 miliónov bankám,
že tento predseda, ktorý nekúpil, neuplatnil si predkupné právo na najlukratívnejší distribučný podnik na východe Slovenska, tak práve táto SAS rozducháva ako keby vášne, že to, čo je problém, je 53 miliónov pre rôzne cirkvy, ktoré sú aktívne v sociálnej oblasti, vo vzdelávacom procese a tak ďalej. A práve preto sme aj s pánom Janom Podmanickým, so Štefanom a Filipom Kufom dali návrh do parlamentu, aby prišlo pred tým, ako sa začneme baviť o serióznej debate o odluke štátu od cirkvi, aby došlo k určitej odluke štátu od politických strán. Prišli sme s návrhom, aby príspevky na činnosť politickým stranám klesli o 50%, to znamená z tých 73 miliónov na polovicu, ak vo prvej fáze, aby politické strany teda sa na to vedeli pripraviť. A my veríme, že toto bude ten prienik, v ktorom nájdeme spoločnú reč naprieč politickým spektrom. Pretože toto je spôsob, ako môžu dokázať politici, aj koalície, tí, ktorí majú dostať 20 miliónov, ktorí majú dostať 7 miliónov, ktorí majú dostať 5 miliónov zo štátneho rozpočtu, že dokážu, že tú politiku nerobia kvôli týmto príspevkom, veľkorysým príspevkom, ale že politiku robia pre ľudí. A o to väčšmi, že sú citliví na to, že každý jeden sektor hospodárstva, rodiny boli zasiahnuté opatreniami vlády, ktorá už dnes vidíme, že keď sú čísla korona nakazených ľudí oveľa vyššie, ako boli niekedy na jar, tak dnes sa neprijmajú tie opatrenia, ktoré prijímali na jar. To znamená, oni vedia, že vtedy prestrelili. To znamená, dali sme tento návrh, my očakávame, že SAS ho podporí a priam si prajeme, aby ukázali, že to myslia vážne s tým šetrením a prídu oni s tým druhým návrhom, že nie 50%, ale o 100% by mali klesnúť tieto príspevky. To si mi to kázal zastaviť, Adrian. No, počkaj, vypadávajú mi slúchadka, slúchadlá a neviem ako, prečo, tak si budem musieť zobrať náhradné. Sekunda. Ty sa k tomu vyjadri zatiaľ. No, čo sa mám ja k tomu vyjadrovať? Není veľmi sa čo k tomu vyjadriť. Má pravdu tento Taraba v tom, že keď sa môžu politické strany takto financovať, tak sa môžu aj cirkvi. Na druhej strane, keď si zoberiete, že jedno bolo čo 70 niečo miliónov, druhé 53 miliónov a 340 miliónov proste sa ide vrase bankám, tak a to je v poriadku. Aj. To je OK. Alebo 84 miliónov sa ide, teda nie iba 40, iba 40 miliónov sa ide dať na nejaký audit. No, aké máš pekné sluchadlo. Biele. No však jasne, ale tie čierne sú tam pre niekoho iné. A to sme sa už nejakým spôsobom na tom zhodli, nie? Tak, už by to malo hádam fungovať. Strašne zle sa počujem, ale nevadí. V prestávke to vyriešim. Po tom, čo prišlo na tej tlačovke, tak som išiel naozaj, opäť mi zastal rozum aj s ohľadom na to, čo bolo povedané teda k tomu vysielaniu RTVS. Totižto pán Taraba komentoval vec, pri ktorej naozaj musí normálnemu, zdravému človeku, jedincu na Slovensku postať rozum a musí sa zamyslieť, kam táto spoločnosť a tieto liberálne hodnoty smerujú. Pustíme si teda príspevok, teda vyjadrenie pána Tarabu k televízii Lux. Po druhé, to, čo sme si najskôr mysleli, že to je iba taký nejaký, teda nazvime to politický marketing zo strany SAS, sa zdá, že začína byť nejaký systémový prístup, pretože nedávno licenčná rada rozhodla o sankcii pre kresťanskú televíziu TV Lux, preto, že nezabezpečila všestrannú informovanosť a nejakú pluralitu potom, ako odvysielali bohoslúžbu. Inak povedané, licenčná rada zasiahla do slobody vierovyznania spôsobom, aký tu od roku 1989 nebol. Pretože to, čo licenčná rada podľa tohoto rozhodnutia asi očakáva, je, že potom, ako vystúpi akýkoľvek kňaz z akékoľvek cirkvi, tak budú mať povinnosť tieto spoločenstva dať priestor úplne opačným názorom, aby popierali to, čo oni predtým hlásali. Inak povedané, poďme úplne do krajnosti. Všetky televízie, ktoré budú vysielať napríklad svätú omšu pápeža, tak podľa rozhodnutia licenčnej rady by mala byť povinnosť, že budú následne vystupovať úplne
opační predstavitelia názorov. To znamená, ak sa ozve nejaký mosninský imán, tak ten by mal mať v rámci plurality a všestrannosti názorov rovnaké slovo, ako bude mať pápež, ako bude mať kdokoľvek pri prenose týchto bohoslúžieb. Považujeme to za absolútne scestné rozhodnutie, ktoré je namierené proti slobode vierovyznania, nemá nič so slobodou slova. A práve preto pripravíme aj legislatívny návrh, ktorý neumožní licenčnej rade vydávať tento typ rozhodnutí a sankcií, pretože ide to proti slobode vierovyznania. A ja očakávam od koalície, že ak si myslia, že jedinou vinou týchto návrhov je to, že sme z opozície a nechcú podporiť alebo nepodporia tento návrh napriek tomu, že tu došlo k najväčšiemu zásahu do slobody vierovyznania od 89. roku, že s týmto návrhom prídu oni sami. No, toto je na hlavu ako, ja neviem, či to vôbec toto je nutné komentovať. A tá rada, no a čak podajú na nich trestné oznámenie, hej? Veď ako sú chránení zákonom. A ja si to, ja neviem, proste dobre, však taký pápež rozpráva, ja ho nepočúvam, iba keď niečo divné povie, tak si to niekde nájdem. A to vypnem, hotovo, koniec bodka, nepotrebujem počúvať pápeža, imám a ja neviem, nejakého vrkočníka. Hej. A keď niekto chce, tak nech to počúva. Hej. A môže počúvať jedno, druhé, tretie, veď ako, kde je problém? Hej. Kde je problém? Kde? Ja ti poviem, kde je problém. Vadí kresťanstvo. Kresťanstvo vadí týmto špinám a budú bojovať proti nemu všetkými možnými spôsobmi. Ale zase vravím, pokiaľ tá rada sa prepožičala na takúto globalistickú agendu, treba na nich podať na každého jedného z nich trestné oznámenie. Po jednom. Hej. Hotovo. Zákon vás chráni. Na hlavu postavené TV Lux odvysiela teda omšu a nevyvážená. Pluralita názorov nebola zachovaná. Dobre, tento argument môže sedieť v tom, pokiaľ je to RTVS-ka. Hej? Ale Lux je výhradne kresťanská telka. Hej? Aj pri RTVS-ke je to postavené na hlavu. Ale prečo Rada pre rozhlasové vysielanie a retransmisiu nedá pokutu napríklad TA3, kde sa ako jeden z diskutujúcich objaví Boris Kolár, alebo na telo na Markíze len Matovič. Protistrana tam nie je. Alebo keď dvaja lekári diskutujú na Slovenskom rozhlase o tom, aká je prepotrebná antikoncepcia, ale opačná strana názor nedostane. Alebo sa stretnú traja doktori a debatujú o tom, aká hrozná koróňa nám hrozí, aké fajnové, mňamkové to očkovanie. Protistrana, ale nedostane žiadnu možnosť sa zapojiť do tejto debaty. Toto tejto rade nevadí, toto je v poriadku, ale Lux ideme upokutovať, lebo si dovolili odvysielať omšu, to ste už fakt normálni v tej rade. Alebo ste niekým zaplatení. Toto nevidíte vôbec? Treba na nich, podri sa, títo ľudia musia niesť, ja by som neplatil tú pokutu samozrejme, okamžite by som sa proti tomu ohradil a hneď na druhý deň trestné oznámenie na každého jedného z nich. Hej. To čo treba je pravda, nech dajú trestné oznámenie, nech Lux dá trestné oznámenie na každého jedného člena tej rady. Lebo ak si teda ochotný sa prepožičať globalistickým špinovostiam, tak musíš byť ochotný a znášať následky, keďže robíš protizákonné kroky. Však porušuješ zákon. Tak si neznásledky. A hotovo. Lebo to je horšie ako zakomanča, človeče. Hej. Neviem, oslovím aj pána Antona Seleckého, tak sa môžeme ho na to opýtať. Ale ešte jednu vec tu mám a poprosili ma aj autori tej petície, aj ďalší ľudia, aby sme to spomenuli. Ja som to zavesil už u nás na Facebooku, posielal som to aj Tomášovi, že niekto je u nás uverejnené, ale jedná sa o petíciu o dobrovoľnosti očkovania. Tak ak chcete, môžete sa do tejto petície zapojiť. Zatiaľ je u mňa na Facebooku. A neskôr možno aj u nás na stránke alebo na našom webe. Je to petícia za dobrovoľnosť očkovania proti COVID-19.
Znenie petície je dlhšie, ale určite si to prečítate, či už u nás na webe alebo na Facebooku. Takže ak máte chuť sa zapojiť, nech sa páči, petícia za dobrovoľnosť očkovania proti COVID-19. Lebo Jarčuška sa už vyhrážal, že to bude povinné a teda, že tie vakcíny, keď sa nedáš vakcinovať, tak to bude podmienka prijatia do zamestnania, alebo aj úplne sociálne vylúčenie. No a potom dostaneš túto na hruď nejaký červený terčík, nebudem hovoriť o žltej, červený terčík, pozor, ten nie je očkovaný, to nepúšťajte ani do knižnice, ani nikam. To je to, jak som čítal na začiatku, že na terase musíš mať rúško a v zariadení. A to si ako, čo myslíš teraz, že ja tam chodím na takéto miesta? Vy ste ma videli na Slovensku posledného pol roka niekde v reštaurácii, alebo to. Ste sa zbláznili? Mňa to nezaujíma. Uvariť si viem, minerálku mám doma kúpenú, kávu si viem urobiť, koniec bodka, nič od vás nepotrebujem. Neviem tam šaškovať s rúškom, pretože ty sa... No tak keď iní ťa budú živiť, ja ťa živiť nebudem. Ja budem radšej, keď klakne celá ekonomika a potom sa vyhážu tie opice stadiel v Bratislave, čo tam sedia. A spravia sa nové voľby a možno môžeme začať od začiatku. Hej. Prečo by som ja sa mal podraďovať takýmto debilovinám? Aby si ty si mohol zarobiť 2,50 na káve, zabudne na to. V živote odo mňa tie peniaze neuvidíš, keď ja musím s rúškom vliesť do tvojho establishmentu. Absolútne ma to nezaujíma. Var si kávu, komu chceš. Mne určite nie. Toto je úplne na hlavu postavené. Ideme si zahrať. Ja by som po prestávke, spomínal som tu Catherine Gunn. Tak si ju dáme z toho dôvodu, aby ste vedeli, ako funguje svet, lebo mnoho ľudí nevie, ako to funguje. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. A sme späť. Dobré ráno. Sme späť. Nebola najlepšia nahrávka tá Neckář, ale... To bol Neckář, ale... Hey, Neckář po nemecky, učiteľka tanca. Aj, tak. Si pána Jožku, tak to sú perly. To sú iné nahrávky. Dobre, poďme sa pozrieť trošku do histórie, aby ste vedeli, ako funguje svet. Ja viem, ja som tu nežil v tej dobe a žil som v tej na Novom Zélande a ono to má s tým niečo spoločné, ale viem, že na Slovensku, ako po celom svete, masírovali mainstreamové médiá, keď je Saddam zlý a treba ísť tam a treba to tam zbombardovať a neviem čo. A proste ide o vojnu a v Iraku, nelegálno samozrejme, a vojnu, ktorú začali vojnoví zločinci, ako je George W. Bush, Rumsfeld a celá banda okolo neho. Vrátane britského premiéra Tonyho Blaira. A raz som to spomínal, lebo všetci vedia o týchto britských nejakých službách, že MI5, MI6 a MSIS. Ale jedna z najdôležitejších špionážnych organizácií v Spojenom kráľovstve je organizácia, ktorá sa volá GCHQ, to je Government Communications Headquarters, a ústredie pre vládnu komunikáciu založené niekedy v roku 1919, 1. novembra hneď po prvej svetovej vojne. Predtým to bola nejaká, sa to volalo ako škola na kódovanie a toto. Teraz je to normálne špionážna agentúra, ktorá robí prakticky to isté, čo americká NSA. Hej. Je tiež celkom, veľmi o tom o nej nikto nič ani takto veľmi nevedel, ale dosť sa začala potom spomínať v roku 2003, keď sa to dostalo, a potom ešte raz v roku 2013, keď sa aj dostalo teda nechcenej pozornosti médií, keď bývalý tento systémový administrátor pre Americkú národnú bezpečnostnú agentúru pre NSA Edward Snowden odhalil, že agentúra sledovala prostredníctvom tajného programu Tempora každú telefonickú elektronickú komunikáciu v Spojenom kráľovstve. No a v tejto organizácii v tom roku teda 2003 robila aj táto Catherine Gunn, ktorá bola prekladateľka, ona vyrastala na Tajvane, tak prekladala z mandarinštiny do angličtiny a robila tam samozrejme. No a
v tej dobe sa už chystali všetci na vojnu, lenže aby bola vojna legálna, tak jak Blair, tak ten nešťastný Bush, hlavne Spojené štáty potrebovali teda nejakú rezolúciu z Bezpečnostnej rady OSN. Hej. A viac menej všetci boli akože za, len 6 štátov alebo 6 teda zástupcov národov alebo štátov, ktoré boli Angola, Bulharsko, Kamerún, Chile, Guinea a Pakistan, boli proti. A teraz Američania samozrejme nechceli vyzerať ako to, čo sú, hej? A chceli túto rezolúciu mať, tak požiadali, hej, e-mailom, a to bol chlapík, ktorý šéfoval jednomu oddeleniu v NSA, volal sa Frank Koza, normálne Koza ako Koza, a požiadali teda e-mailom GCHQ, aby teda našli nejakú špinu, aj aby začali odpočúvať týchto zástupcov v OSN, aby našli na nich nejakú špinu, aby mohli vydierať a aby a teda volili v prospech tejto vojny. No a táto ženská, mnoho ľudí, ktorí tam robili s tým, mali obrovský problém, ale samozrejme oni podpísali zmluvy, dokumenty o mlčaní a neviem čo, však keď takúto vec pustíš, čokoľvek sa ďal pustíš von, tak oni ťa umocnú na nejaké vlasti zradia, alebo toto. Proste je to vysoké utajenie a nemôžeš to urobiť. Napriek tomu ona zobrala ten e-mail, vytlačila ho, teda nejaké veci z toho vyčiarkla, akože komu to šlo a čo. A dala to kamoške a bola pobúrená, že proste niekto ide do tlače a neviem čo. A nakoniec nič sa nedialo. Hej. Ona, tá jej kamoška, to dala a dala to novinám, ale tí niekoľko týždňov teda skúmali, či to je pravda alebo nie je pravda, lebo samozrejme to bola veľká bomba a tá informácia na druhej strane to mohlo byť podvrhnuté, však to išlo z GCHQ a nechceli si, teda nechceli mať žaloby od štátu, samozrejme za krkom. Hej. A tie noviny sú Observer. No a nakoniec niekedy, toto bolo, ja neviem, v januári, koncom januára, prišiel ten e-mail a 2. marca až vyšiel ten článok aj teda s tým e-mailom. No a tak samozrejme policajti všetci začali tam vo vnútri, začalo vyšetrovanie. Nakoniec ona, keď videla, že tých jej kolegov takým spôsobom šikanujú, tak sa priznala. Aj. Priznala sa k tomu, že ona to bola, kto to pustil. No a začali samozrejme ju perzekovať a teraz nechali, ja neviem, aj nejakých 8 mesiacov. Nevedela teda, že či bude obvinená, nebude obvinená. Policajti robili na ňu nátlak. Muža mala nejakého Kurda, ktoré najskôr samozrejme obvinili z toho, že je to preto, že proste on je moslim, tak ona to urobila kvôli tomu, že muž je moslim a teda, že Irak chcela ochrániť alebo čo. Samozrejme, to bola zhovadilosť, keďže Saddam sa postaral o 180 000 Kurdov, hej, takým spôsobom, jak sa Hitler postaral o Židov. Takže v žiadnom prípade taká, ale už ho deportovali tam z lietadla, ho potom vytiahli. Robili jej strašné problémy. Nakoniec ju samozrejme obvinili, našťastie mala dobrých právnikov. A ide o to, že tí právnici deň predtým, jak bol ten proces, tak žiadali od štátu, že či v tej dobe, keď ona to pustila, toho 31. januára, že aký bol postoj štátu a právnikov k tej vojne. Hej? A samozrejme je všeobecne známe, že vtedy považovali tú vojnu, lebo tých 6 štátov ešte nesúhlasilo v tej bezpečnostnej rade, považovali ju za ilegálnu. A takže ona sa postavila pred súd a za pol hodinu pustili von a prakticky okrem tej šikany ročnej sa nič nestalo, lebo a samozrejme predstavitelia vlády nechceli na súd vyťahnuť tie dokumenty. A poznáme to, všetci vieme, preto je vrem, že mnohí, keď ma chcete za niektoré veci žalovať, fajn, ale verte mi, že od vášho rodného listu až po poslednú vec, keď ste šli na záchod, ja si vyžiadam na tom súde.
No a toto isté samozrejme urobili oni a vláda, tak potom prokurátor sa tam postavil a povedal, že nemá, nevie poskytnúť žiadne dôkazy proti nej. Hej. A pustili. V jednej fázi, ale keď ju šikanovali, tak na Scotland Yard sa mi zdá, policajti proste do nej ako vrkali, že proste ty si porušila zákon, ty si podpísala proste papier o mlčaní a neviem čo a proste pracuješ pre britskú vládu a toto je vlastizrada. A ona sa pozrela na mňa, že ja som nikdy nepracovala pre britskú vládu. Ja pracujem pre Britov, pre občanov Veľkej Británie, nie pre vládu. Vláda príde, odíde. Hej. Moja práca je chrániť Britov, nie vládu. No a týmto som len jednu vec, dve veci chcel teda povedať, že aby ste vedeli, akým spôsobom sa vyvolávajú vojny, k akým špinavostiam sú ochotní, či už Spojené štáty, hoci ktorý iný štát, pristúpiť, aby mohli zlegalizovať vraždu milióna Iračanov, niekoľko tisíc Američanov, Britov, Kanaďanov a neviem čo. Hej. Toto sú také jednotlivé veci, ktoré vylezú, pretože niekto má gule, niekto má odvahu, aby vypustil tieto informácie. Tieto veci sa dejú každý boží deň. Fúr niečo. Pár vecí takto prejde. A keď vám Godá, alebo niekto bude... No to bolo v roku 2003, ale teraz už sa to nedieje. Samozrejme, že sa to deje. Hej, a deje sa to všade. Aby ste mali ilúzie o svojich vládach, aby ste nemali ilúzie o médiách, hej, ktoré vtedy masírovali celú planétu, hej, že Saddam má zbranie hromadného ničenia. Prečo som spomenul, že som v tej dobe bol na Novom Zélande? Ja som pozeral správy. Hej, ja proste väčšia časť, alebo väčšina tých inšpektorov, ktorí boli ešte pred vojnou, a hľadali teda zbranie hromadného ničenia, ktoré údajne Saddam mal, boli novozélandskí pozorovatelia. Štátna televízia, ja som tam vtedy žil, ja som to pozeral každý večer, štátna televízia každý boží večer hlásila teda, čo títo novozélandskí pozorovatelia tam našli a hlásila vždy, že nenašli nič. Hej. Nič, nič. Ja neviem, či v Európe sa to púšťalo, nepúšťalo, toto ja neviem. Ale Kiváci alebo Novozelandiania mali teda toľko slušnosti, že to vždy, každý večer to bolo, že proste nič sa nenašlo. Tu sme boli, nenašli sme. Toto nejaké staré súdy našli, ale nič tam není, alebo tam niekde našli nejaký amoniak alebo zbytky, ale proste žiadne zbranie hromadného ničenia. Napriek tomu samozrejme tá vojna sa začala a vieme, ako to celé dopadlo ilegálne. A preto vrajím, že obidvaja sú samozrejme jak Bush, tak Blair vojnoví zločinci, ktorí nebudú nikdy súdení za toto. Hej. A bavíme sa o milióne ľudí, rozumiete? Bavíme sa 1 milión mŕtvych. Kvôli Saddamovi, ktorého tam dosadili Spojené štáty. A ktorého financovali. Nie Rusy, nie Brežnev, nie. Hej. Takže, aby ste len vedeli, že ako to funguje. No a druhá vec je tá, také memento pre slovenských policajtov, siskárov a kde koho, ktorí vykonávate kdejaké nepričetné rozkazy a nariadenia a hlúposti namierené proti obyvateľstvu a občanom Slovenskej republiky. Zamysli sa nad tým, či si tam kvôli peniazom, či slúžiš nejakej mafii, alebo si tam preto, že slúžiš a chceš chrániť slovenského občana. Alebo chceš chrániť práve túto vládu. Alebo chceš robiť špinavosti, aby táto vláda si mohla nejak za pár tisíc eur, aby si mohla niekde hrabať niečo. Či už táto, alebo predošla. Vždy, než začneš robiť nejaké protizákonné veci. Samozrejme, tak sa zamyslí aspoň na sekundu, že komu slúžiš, pre koho pracuješ, kto ťa platí. K čomu je tá tvoja existencia, k čomu si tam, čo je tvoja práca. Toto si treba samozrejme uvedomiť. No a druhá vec je tá, že keby... Alebo hovor, povedz, ja to potom dokončím. Ja by som len chcel upozorniť ľudí na... Dokonca to bolo sfilmované v roku 2019, tento príbeh. Ten film sa volá Oficiálne tajomstvo.
a o tom, ako, aké podvody viedli vlastne k vojne v Iraku, tak je aj ďalší film, ten je z roku 2017, Šok a úžas. Takže ak máte chuť si to pozrieť, ja som videl to oficiálne tajomstvo, veľmi dobre je to spracované a v podstate presne tak, ako si hovoril, tak aj ten film je na tom postavený, že je postavený nie na domienkach a umeleckom príbehu ako filmy Svinia alebo Únos, ale skutočne je to veľmi dobre spracované. Treba si to pozrieť, ako to funguje. No, samozrejme, že to, čo chcela urobiť NSA, alebo chcela NSA, aby GCHQ urobili, bolo to samozrejme proti viedenskému dohovoru o diplomatických vzťahoch a články 22 a 27, hej, ktoré regulujú vlastne planetárnu diplomáciu. Hej. Hľadať špinu na nich len, aby ich mohli vydierať a oni im dali svoj hlas, aby mohli ísť vraždiť nevinných ľudí. Takto funguje svet. Hej. No, nie je jediný prípad. Nie je jediný prípad. Ja som vďaka nášmu poslucháčovi Tulimu sa dostal ku knižke, ktorá má názov Lesťou a klamom. A je to knižka, ktorá vyšla v roku 1991 alebo 93, teraz presne neviem, ale tú knižku napísal bývalý agent Mossadu, Viktor Ostrovský, a mal z toho pekné halo, kým ju vydal. Mossad nebol veľmi spokojný s tým, že túto knižku vydal. On vlastne opisoval v tej knihe aj svoj osobný život, tak ako ho naverbovali, ako ho teda podstúpil ten výcvik agenta Mossadu. Prekvapilo ma, že Mossad je celkom malinká organizácia. Ak by ste mali predstavu, že to má nejakých 50 tisíc ľudí, nie. Má to všeovšudy nejakých 1200 ľudí, ale veľmi kvalifikovaných. No a v tej knižke som sa dočítal veľmi zaujímavé veci, čo sa týka teda, lebo Mossad vznikol, to bola tá prvotná myšlienka, že na ochranu Izraela, ale čím ďalej som čítal, tým viac som bol presvedčený, že Mossad je vlastne štát v štáte a oni sami rozhodujú o tom, čo je, oni rozmýšľajú, čo je pre Izrael dobre. Čo je v skutočnosti pre Izrael dobre, to neriešia, ale čo je pre Izrael dobre z ich pohľadu. Pretože Mossad sa podielal na predaji zbraní do rôznych konfliktov, či už do Iránu, lebo im to vyhovovalo. Dokonca Viktor Ostrovský v tej knihe opisuje bizarnú situáciu, kedy robili výcvik pre srilanskú armádu. Dodali im nejaké lode, fregaty, samozrejme výcvik k tomu a všetko, čo bolo potrebné. Tento výcvik prebiehal na jednej základni. Paradoxom veľkým je, že na tej istej základni sa stretli aj s tamilskými tigrami, ktorí bojovali proti vláde Sri Lanky. Hej? A tých zase cvičili, im dodávali zbrane proti tým lodiam, ktoré dodával Mossad, cez Izrael dodával vlastne Sri Lankej vláde. Tak v jednom areáli cvičili tamilských tigrov aj vládne jednotky. Ale biznis išiel. Im bolo jedno, že sa tam ľudia zabíjajú. Išlo o to, aby bol biznis. To isté pri iracko-iránskej vojne, kedy sa financovali, respektíve dodávali zbrane na obidve strany. Pretože keď oni dvaja boli zamestnaní tou vojnou, teda Irán a Irak, a medzi sebou sa mydlili, Izrael v tej chvíli mal pokoj. A ešte sa na tom aj bohovsky dobre zarobil. Odporúčam túto knihu, pretože takýchto situácií a takýchto obchodov, ktoré Mossad presadzoval bez vedomia premiérov, takýchto situácií je tam oveľa, oveľa viacej. A ak máte chuť, Lesťou a klamom od Viktora Ostrovského, vynikajúca literatúra. Tuli, ešte raz ďakujem za tú knihu. Fakt, zožral som ho na posedenie. A vlasy mi dúbkom stávali, ako to funguje vo svete. Mnohí ľudia ani nevieme, že za nejakým konfliktom si poviete, že oni šíria demokraciu. Všetko je to o biznise, o predaji zbraní, lebo na tom sa zarába najlepšie, samozrejme. Dobre, a máme tu ešte nejaké videá? Máme tam ešte nejaké videá, ale však pustíme si, čo ja viem, dáme si tohto Kolára. Ja už som pomaly aj zabudol, že... Mám ho, to nachystané. No, pusti ho, zasmejeme sa. Dobre, tak si ho pustím. Bolo prelomené veto prezidentky v rámci zákona o telekomunikačných službách. To znamená, Smer SD hovorí o špiclovacom zákone, to znamená, že ľudia budú môcť byť smerovaní, sledovaní, ak budú teda v červených krajinách. Znamená to, že štát ľuďom nedôveruje? Prečo je potrebný podľa vás takýto zákon? Ten zákon má chrániť ľudí.
keď by pán Fico má asi paranoju, tak možno súdim teba podľa seba, možno on používal tie veci na špiclovanie, tak táto vláda nešpicluje svojich občanov. A čo sa týka, je to iba na ochranu, to nerobíme iba my, to robia Rakúšania, to robia Nemci, to robí každý, to robí. Tá pandémia sa zvládla v Číne alebo v Singapúre vďaka takejto aplikácii. No ale tak vysvetovať pánovi Ficovi asi ako hádzať. Ale prezidentka avizovala, hádzať, že to dá na ústavný súd a podobne aj pán Fico už avizoval, že tam pôjde podanie. V jednom takom podobnom prípade už ústavný súd o zastavil. Sme sa bavili, o tom, to sme sa bavili aj na Slavkovskom formáte s pánom Sobotkom a samozrejme aj s môjim protiažkom z Českej republiky, Radkom Vondráčkom, tak hovorili sme o tom, že možno by bolo riešenie, aby sme nerobil si každý štát svoju vlastnú aplikáciu, ale nech to urobí vlastne Európska únia, nech sa to urobí celoeurópska, celoeurópsky systém, potom nebudeme nejakým spôsobom napádaní z opozície, či Rakúšania, či Češi, alebo my, že chceme niekoho špicľovať, vôbec nie. To znamená, že toto je aj zaznelo na tom Slavkovskom formáte, že by sme mali vytvoriť kroky k tomu, aby sa urobila jedna celoeurópska a tým pádom nikto nás nebude môcť z toho narknúť, ale tým pádom by sme vedeli aj aktívne sledovať ľudí, ktorí prišli zo zahraničia, odišli do zahraničia, čiže pomáhalo by to aj tomu cezhraničnému pohybu, aj obidvom krajinám samozrejme, odchytiť, sledovať, trasovať tí ľudí. To znamená, že toto... A nehrozí pritom naozaj strata súkromia? Nie. Pokiaľ viem, tak podľa toho zákona 2 mesiace môžu úrady uchovávať tie údaje o ľuďoch. A to vymaže, tak... Ale 2 mesiace tam je, nehrozí pri tomto strata súkromia, ešte keď hovoríte o celoeurópskej úrovni, to znamená, nie, že celá Európa by mala prehľad akože o pohybe ľudí? Tak to vám poviem. Celá Európa aj tak má prehľad, lebo máte mobilný telefón, tam máte SIM kartu a tým pádom aj tak... Ale mobilní operátori neposkytujú tieto informácie. Ale keď si to orgány činné vypýtajú, tak to dostanú. Čiže aj tak ste špiclovaní. Keď máte občiansky s čipom, keď máte mobilný telefón, tak principiálne ste sledovaní. Áno? Tak tú slobodu sme už stratili. Čiže... My sme ju stratili, nie oni nám ju vzali, my sme ju stratili. Mne sa to páči, že samozrejme, treba to zaviesť na celoeurópskej úrovni, pretože aby nemohla opozícia do nich vrkať. To je naozaj super dôvod. Druhá vec sa mi zase nepozorá, prečo končiť hneď pri celoeurópskom? Prečo neurobíme celosvetovú špiclovaciu aplikáciu? To by sme mali urobiť. Nech už sa nemôže, ešte najbližšie planéty okolo nás. Ešte Venušu a Mars, aby to zahrnoval. Aby sa už nemohol naozaj nikam môjsť. Samozrejme, že ja vás chčiem, pretože ja keď idem, tak to Adrian vie veľmi dobre, Maťo vie, Tomáš vedia, že sa mi niekedy nedovolajú deň, dva aj tri. Lebo telefón smrdí niekde, vypnutý. No ale to je jedno. Je pravda, že mnoho ľudí to má... prilepené ku dlani a nie sú schopní bez toho žiť? Fajn, OK. Ale vieš, keď sa vyhradzoval, aký je on v podstate alternatívec. Hej. Ale však ste sledovaní, čo už tam potom po nejakej, a však aj celoeurópska bude v pohode. Kokos, to vážne? To naozaj? Fakt? To niekomu pomôže? Zrazu sa preklopil normálne, ako náhle dostal funkciu, ktoré pôvodne aj s Krajniakom nechceli, s posledným Križniakom, tak už spieva pesničku takú, aká mu je vložená do partitúry podľa nôt, ktoré mu boli dodané. Ešte prekvapujúce, že takýto človek, ktorý je ochotný, alebo nemá čo schovávať, veď jasne, veď iba paranoidný Fico má čo schovávať, lebo o tom to je, či máš čo schovávať, alebo nie, alebo o tom, že máš súkromie. Ale jeho komunikácia s Transkou, to nechcela by šlo von. Niekto to dal von teda. Dal to von. To on nechce, také špiclovanie. Také špiclovanie. Jasne, že ti odšpiclujú aj to. Máš pravdu, Boris? Fajn, pohode. Netreba si na sociálnych sieťach vypisovať ošukanie nič. Hej? A netreba nosiť telefón všade a budeš OK. Budeš v pohode. No. Dáme si prestávku a potom telefónna linka a maily. No dobre, môže byť. 0950 66 11 16 a mailová adresa rano@infovojna.sk. O malú chvíľu sme späť a priestor budete mať vy, poslucháči Rádia Infovojna. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Tak sme v poslednej časti
celých 30 minút je venovaný práve vám, pretože môžete telefonovať do štúdia Juch na číslo 095 066 1116 a mailová adresa ranozavináč.infovojna.sk. Dobre som to povedal? No, povedal si to dobre, ale než pustíš prvého poslucháča alebo diváka, ja len toto, aby ste videli pred, ja neviem, hoďkou a pol, vyšla správa na Pravde. Ako sa robí toto, nebude to dlho, nebojte sa, ako sa masírujú mozgy, hej? Tak, ako sa masírujú mozgy ľudí. Či už New York Times, mnohí odborníci vo svete, CDC, hej, ktorí proste, myslím si, že v CDC sú väčší frajeri, než je Mistrik, alebo tento, jak sa volá, Mikas, alebo jak tento, Bôčik. A všetci vedia dnes už, že tie testy sú proste sú, aké sú a nie sú dobré. Hej. Ale napravde ti vyjde titulka. Opäť vysoké čísla. Z vyše 5000 testov bolo 178 pozitívnych. Opäť vysoké čísla. Že si ty nemal včera večer na záchode, si nemal to rúško doma. Všakže a z toho dôvodu sú opäť vysoké čísla. Nechodíte po štyroch. Nerobíte plno veci, ktoré by ste mali robiť. A potom to takto vyzerá. Opäť vysoké čísla. Môj Bože. Ale vieš, ešte denní genci, že pribudol vysoký počet nakazených. Hej. Nie, že pozitívne testovaný, lebo keď si pozitívne testovaný, ešte neznamená, že si chorý a už vôbec nie je nakazený. Takže treba ľuďom masírovať a treba ich hlavne strašiť. A biznis s testami ide pokojne ďalej. Koľkože desiatok, stoviek, tisíc eur už firmy, ktoré testujú, súkromne zarobili. Máme telefonát prvý. Pekné dobré ráno komu? Pekný deň páni. Pri telefóne má ja to vyhratej, posielam hav spoza plota. Ja musím reagovať na tie nové podmienky, čo ste ráno čítali. Nech sa menia s nosením rúšok a okolnosti a čo v kostoloch. Prosím vás, tam ste pravili, že bude ako zakázaná otvorená voda. Tým ako myslia vodu v kvetinačoch? Alebo vo vázach? Nie, alebo... nie, v kostole. Alebo myslia svetenú vodu? Áno, myslia. Svetenú vodu. Aj. No a tu je problém, pretože svetená voda to je voda, to je sol, aj, a Božie požehnanie. No a kto vie a pozná, čo je slaná voda? Tak prosím vás ľudia, to je antibakteriálna vec. Tým sa vyplachuje, dezinfikuje hrdlo. Tá slaná voda je rovnako dezinfekčná ako akýkoľvek antibakteriálny prostriedok. Tak mňa zaujíma, či takáto akože vedomosť, nevedomosť je vec od diletantstva na ministerstve, že to ako nikto z nich netuší, čo robí slaná voda. Hej. Alebo je to vec od biznisu s dezinfekciami. Alebo tretia varianta, tu si dovolím konšpirovať, pretože vláda je plná letničiarov a to nie sú katolíci. To sú letničiari. To sú sektári. Takže by veľmi zaujímalo, prečo sa majú takéto opatrenia, ktoré absolútne nedávajú zmysel a naopak proste robia niekomu biznis. Takže za mňa toľko. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Ja toto prečítam ešte raz, aby nedošlo k nedorozumeniu. Odporúčame, to nezakazujú, hej, ale odporúčame, aby v priestoroch, kde sa vykonávajú obrady, odstrániť nádoby s vodou. Napríklad sveteničky. Hej. Tak toto oni zdôvodnili. Hej. Odporúčajú, pokiaľ ten farár má trošku chochme za toto, tak jedným uchom, no druhým von. A ľudia, tí, ktorí sa boja, tak nech si tam nestrkajú prešteky. Hej, ale tak to slanou vodou je to pravda. Hej. Ako decko som mal často angíny, čiže kloktal som slanú vodu, aby som tie mandle dostal do nejakého normálneho stavu, aby som vedel prehltať. Alebo som na kapesník namočený si dal sol a potieral som si mandle zo solova. Naozaj to pomáhalo. A mnohokrát lepšie, ak tie všelijaké spreje do krku a čo ja viem, čo ešte. Naozaj fakt je to pravda. Takže odporúčam pri angíne. Máme telefonát ďalší, rovno z Deutschlandu. Ja zdravím vás, chlapci, Spojené nemecké emiráty. Stano, čau. No, Už si naspäť u prináckoch. Hej? Tak chýbalo mi to tie nadute ksišty z prostého, makrely a podobne. Takže celý tento marazmus
Ja len takých pár perličiek. Počúvaj, v Hanovri mi skoro hlavu odrapili kvôli tomu, že som nemal rúško. V Hanovri, hore, no. No, však tu na takisto, ja sa rozprávam aj s predavačkami. Niektoré samozrejme majú v hlave upratané celkom slušne a niektoré sú normálne, takže ono je to tak, dalo by sa povedať, pol na pol. Ale taká perlička. Včera napríklad na kúpalisku pravidelne, keď chodíme plávať, tak sú tam takí skalní, ktorí tam chodia každý deň a je tam jeden učiteľ telocviku už na penzii, hej, predpokladám, a s ním sa takto bavím, je podobného razenia ako my všetci normálni, hej, tak sme sa trošku bavili a hovorí, že príjmajú one, lebo v kamióne zase tam nejaký objavili v nejakom kamióne, alebo kde ich vysadili tu na v Nemecku, 12 nejakých Afgantov, a ktorí niekto zazvonili a pýtali sa, či sú vôbec v Nemecku. Takže takto na to konto, keď sme sa bavili, tak by hovorili, že čo, že však moja dcera mi povie, však v Nemecku máme dosť miesta. Takže to je... Počkaj, kto to povedal? Tvoja dcera alebo jeho dcera? Jeho dcera. Ja však nech si zoberie, veď nech si tých 12 Afgáncov vezme k domov, veď pôjde, nie? No, potom, čo sa týka odstranenia hotovosti, tak je nejaká taká ako špeciálna grupa, volá sa to, má to skratku IFD, hej, niečo s integráciou to má spoločne, teraz presne neviem, a navrhovali, aby sa urobil zákon, že pokiaľ si niekto z automatu vyťahne hotovostné peniaze, tak keď si vyťahne 100 eur, tak 6% ako je daň, tak dostaneš len 94. Tak už takýmto systémom sa snažia odbúrať hotovostné platby, no samozrejme všade na tých kasách je to napísané, hej, že aby ľudia platili kartami, no tak ja všade, kde chodím, tak sa snažím im naznačiť, že len, jak nemci hovoria, nur báret i báret. A to len skutočné sú len hotovostné peniaze zatiaľ. No a ešte jedna perlička, teda jak im zhorel tu na tým chudákom tom Grécku, ten príbytok veľký, tých 12 500, alebo koľko ich tam bolo natlačených, týchto obohacovateľov, tak už dneska v rádii velice už sa idú preháňať a nemecké krajiny, Bavorsko hneď vyhlasilo, že ide príkladom a vezme 2000 utečencov, lebo chudačko a všetko im zhorelo, no tak ich treba ich niekde ubytovať. No, takže takto to pokračuje, takže salam aleikum, chlapci, želám vám krásny deň. Pozdravujeme, pekný deň. My nesalamujeme to ešte, no. Takže ani nebudeme. Zúfajme. Poďme na mail, píše Rado. Dobrý deň, chlapi. Sledujem všetky médiá, internety a vám tiež neušli videá doktora Bukovského. Jeho reči sa mi páčia. V podstate sa dá povedať, že je to váš poslucháč. Jedna vec, ale z jeho videí čím ďalej tým viac trčí. Bráni sa akejkoľvek konšpirácii. Na jednej strane prestáva veriť médiám, vláde, ale nevie vyhodnotiť, prečo a kam to smeruje. Hovorí, že je prirodzené, že ľudia inklinujú ku konšpiráciám, keďže médiá evidentne klamú a vláda koná chaoticky a v rozpore s medicínskymi pravidlami. Je tam toho viac, treba pozrieť jeho posledné video. Dá mi to ako, že sa mu otvárajú oči, ale bráni sa tomu, akúkoľvek spoluprácu s konšpiračnými médiami vylúčil. Napriek tomu na Enku píšu, že nadbieha v kusu konšpiračných médií. Áno, denník napísal niečo a vyčítal chyby Bukovského a Maleca. Následne na to Malec na Facebooku pán doktor odpovedal, ja to mám nachystané, možno sa k tomu zajtra dostaneme. Oslovili ste ho s pozvánkou do vysielania? Už on sám sa teda stráni akýchkoľvek konšpiračných médií a čo som videl tie vyjadrenia, tak nie práve pochválne sa vyjadroval. Hej. Treba chápať, ja takého jedného človeka občas mám v relácii. Toto sú ľudia, ktorí vidia, sú na jednej strane plota. Hej? A teraz vidí, že toto lietajú patkáne hore dole, pokúšu mu prštiky na nohách, tak rýchlo vyskočí na plot. Jednu nohu má na našej strane a druhú nohu má stále pri tých potkanoch. Hej. Toto je celé. A nech už to dopadne akokoľvek, hej. Vždy môže povedať, ale ja som.
keď chce skočiť naspäť pod kampu, ale ja som proti konšpiračným médiám a proti... A keby náhodou tento domček skrát padol, hej, tak skočí na našu stranu, bo však ja som hovoril, veď ja som otvorene rozprával. Toto sú ľudia, ktorí sedia na plote a vypočítavo vedú takúto komunikáciu, pretože je to samozrejme, je to kontroverzné a v tej chvíli to môžeš použiť, kedy chceš a čo chceš, si vyťahneš z kontextu. Toľko k nemu. No, telefonát máme ďalší. Haló? Dobrý deň. Dobrý deň, nech sa páči. Počúvame vás. To je Záhorie, Alena zo Záhoria. Viete čo, ja by som sa chcela spýtať, že tí testovaní, to ich akože na ulici odchytávajú, alebo sa niekto dobrovoľne prihlási, že chcem byť testovaný? Ja neviem, hej, ako to je dobrá otázka, lebo ja toto neviem. Aha. Že či z práce ich posielajú, alebo ako? Adrian, alebo dobrovoľne? Potom by ma zaujímalo, že treba, no však dobre, máme vládu a záleží nám na ich zdraví, nie, a bol niekto z nich na testoch? Čo takto pán Matovič, čo bol na východe, na tej svadbe, bol na testoch? A spuchnutý Mikas, pán Mikas bol na testoch? Bol, je negatívny. A dvakrát bol? No, on ešte dokonca, on to poňal tak zodpovedne, že napriek negatívnemu testu dobrovoľne ešte zostáva v izolácii. Aha, dobre. A potom, no viete čo, ináč tak vám poviem, že ja som, neviem, jak by som to mala povedať, pozitívna alebo čo, tiež som akože v domácej karanténe, ale ja som zase, že ja počúvam len vás. Som nakazená. No, z pohľadu mainstreamu, zlými myšlienkami. Ďakujeme pekne. Takže nech sa vám darí, veľmi rada vás počúvam. Ďakujeme pekne. Pekný deň vám prajem. Dovidenia, dopo. Situácia je taká, že ľudí, lebo oni to vysvetľujú tak, že hygienici vlastne vyhľadávajú kontakty a tých ľudí potom posielajú na testy, ale sú dokonca aj takí, ktorí idú dobrovoľne, len tak, kde vyhodí do luftu 70 eur. A ďalšia vec je, že... Však nech, keď chcú. Trikrát denne choď. Hej, a mnohokrát lekári odmietajú ošetriť ľudí bez negatívneho testu. Čo už je, myslím si, chore, lebo do nemocnice ideš, keď si chorý, nie keď si zdravý. Švédsko nám telefonuje, ak sa nemýlim. Jej, dobrý deň. Dobrý deň. Pamätáte si. Hej, vidím. Áno, pozdravujem Adriana, mali sme sa stretnúť, ale bola som v karanténe, tak sa chcem ospravedlniť. Nič sa nedieje, je to v poriadku. A ja len také, že aby som trošku priniesla osvetu aj zo zahraničia, hlavne z toho kritizovaného Švédska, tak my tu žijeme celú dobu úplne normálne, nám v podstate teraz máme rizikových asi 14 ľudí. A ja by som len chcela povedať ľuďom, že náš hlavný hygienik nám odporúča vitamíny, pohyb v prírode a nestraší nás vôbec. Počkajte, neviete ho zabaliť a poslať ho ku nám a my vám pošleme Mikasa? Viete čo, ja som sa zo začiatku veľmi bála, my sme si s mužom kúpili masky také, že úplne proti jadrovej bombe. Lebo ja som počúvala iba médiá zo Slovenska a aj nejaké z Nemecka, aj z Číny a tak. A no ja som, no fakt, ja som si kúpila aj plienky. Ale potom som si v podstate, môj muž ma stále upokojoval, že Švédsko si vždycky išlo svojou cestou a teda aj keď je kritizované, nech vydržím aspoň chvíľku, že keď sa budem naozaj báť, že pôjdeme domov. Ja som sa chcela doma zatvoriť do karantény, nosiť tú masku. Až potom som si uvedomila, lebo ja som aj nosila chvíľku tu vo vlaku a to som mala naozaj pol hodinu na sebe. Ale ja som nemohla dýchať naozaj kvapôčky a všetko toto. Vydychovala som a vdychovala som v podstate seba. Ale uvedomila som si, že my už tu vlastne nebudeme mať žiadnu druhú vlnu. Tu sa už... všetko vracia do normálu, posilovne nám otvárajú,
všade dezinfekcia, rúšky sú všade, čiže ak niekto sa naozaj bojí, tak kľudne môže nosiť, kľudne si môže dezinfikovať aj 300 krát za deň. Ale oni vsadili na tú zodpovednosť ľudí. Čiže ak niekto sa bojí, tak môže ísť od 6. do 8. alebo do 7. sú obchody otvorené len pre rizikové skupiny. A čiže oni sa tu naozaj všetko snažili tak logicky vyriešiť. Nie, že po 10. zakážeme alkohol, lebo korona je úplne všade po 10. alebo kúpaliska otvorené, ale v škole musia mať deti rúška. Tu boli školy otvorené stále. Akurát teda bol také odporúčanie, že v tých domoch dôchodcov by mali ľudia sa vlastne vyvarovať tomu kontaktu. Ale akože, áno, ja viem, že Švédsko prišlo veľmi veľa ľudí, ale dokonca vymazali jednu takú sezónnu chrípku kvôli zvýšenej dezinfekcii. Tak ja len tak, že som ráda, že som úplne, zvolala no. A úplne iný postoj. Pozdravujem vás na Slovensku. Úplne iný postoj. Ďakujeme. Ja som veľmi rada, že som tu a aj veľa ľudí zo Slovenska je rado, že tešíme sa, že dúfame, že Slovensko uzná Švédsko zelené, lebo sa tešíme domov. Ďakujem, majte sa. Pekný deň, ďakujeme. Čo sa týka... No takto, Švedi to premorili a to je celé, hej. Urobili to logicky. Ale s tým alkoholom ešte, Adrian, viem, že niečo po v noci sa nesmie, ale pokiaľ máš, povedzme, pokiaľ zasadne poslanci so starostom večer o 11. na obecnom úrade, tak podľa mňa chlastať môžeš. Lebo tam koroňa vtedy tam nechodí. Vieš. Tak šlachty sa to netýka. Tak treba zasadnutie obecného úradu a tam môžeš chlastať aj do druhej do rána, lebo podľa zákona teda koroňa. Čo sa týka Bukovského, my máme jedného, viacerých, ale konkrétne tento, Peťo, on rieši hostí možných vo vysielaní a Peter predčasom oslovil doktora Bukovského a čítam odpoveď jeho asistentky Viery Pašiakovej. Dobrý deň, vážený pán 3 bodky, ďakujem veľmi pekne za pozvanie pre pána doktora. Žiaľ, kvôli vysokej vyťaženosti nemôže vaše pozvanie prijať. Ďakujem za pochopenie. S úctivým pozdravom, asistentka. Takže, inteligentné. Aspoň je to inteligentné. Hej. A keď vieme, čo tam medzi riadkami je. Ale hej, v poriadku, veď ako OK. Máme si ešte jeden telefonát. Dobré ráno. Ahoj, Adrian, ahoj, Moro. Poprosím ťa, Peter, ty to máš nahlasný od posluch? Nie, na púchatka, handsfree. Tak, handsfree si daj preč, lebo ťa nie je rozumieť za každým, keď telefonuješ. Čiže normálne, čisto telefon. Musím si ti dať normálne. Počujete ma teraz dobre? No, úplne niečo iné. Jasne. Dobre. Ja som sa včera dozvedel takým zaujímavou informáciou. Moja súkra pracuje na univerzite v Bratislave a má kolegyňu, ktorá dostala SMS správu z ministerstva zdravotníctva, že jej vyšiel koronia test, že je negatívna. Ona na žiadnych koronia testoch nebola. Jej kamarátovi došla SMS správa z ministerstva zdravotníctva, že korona test mu bol pozitívny a že chorý. On nebol na žiadnych testov. A Penta denne zarobí zhruba okolo 400 000 eur na tých fiktívnych testoch, lebo keď sa testuje nejakých 6 000 ľudí, ktorí v skutočnosti ani nie sú, tak sa vlastne 6 000 krát 70 eur vyfakturuje, čiže asi dobrý biznis pre matelka. Ale volám kvôli tomu, že konkrétne táto kolegyňa a ďalší ľudia, je ich veľa a chcú podať nejakú hromadnú žalobu za zneužitie osobných údajov, lebo vyzerá to tak, že normálne si hlasujú na ministerstve zdravotníctva z rodných čísel a podľa toho proste robia fiktívne testy. A títo ľudia sa chcú na Facebooku nejak zaktivizovať a preto by som sa chcel spýtať, lebo vy ste taký aktívny na Facebooku, ja tam nie som, či by ste nevedeli vy na vašej stránke urobiť nejaký taký formulár, kde by sa títo ľudia vedeli zaregistrovať a potom ich dať dokopy a urobiť normálne spoločnú žalobu na celý tento podvod, lebo ak si zoberieme, že
chodia ľuďom SMS-ky, že boli na koronatestoch a sú pozitívni, negatívni a oni teda životu neboli, tak poprvé je to podvod a po druhé je to okradanie štátneho rozpočtu, lebo to ide aj z našich peňazí, sa živí Penta, Matelko, Mikas a proste celá táto banda. A čo by ste na to mohli povedať? Budem vás počúvať. Ďakujem. No, ja k tomu poviem jednu vec. Ja som v kontakte so Soňou, ktorá založila kvôli, práve na toto, kvôli tomuto Facebookovú skupinu a zbiera tieto prípady. Sme v kontakte a opäť vďaka Peťovi, ináč pozdravujem, a komunikujeme a ona postupne tie prípady zbiera. Hej. Takisto sme chceli dostať na telefón tie dve baby, ktoré si neurobili test a prišli pozitívne, napriek tomu, že si ich neurobili, ale žiaľ, prestali komunikovať. Ale práve takýchto prípadov, kedy prišla SMS-ka a jednej konkrétnej pani, ktorá bude vo vysielaní, prišla SMS-ka, že bola testovaná negatívne a pritom na žiadnych testoch nebola, tak sa to snažíme zozbierať a budeme sa snažiť vám to ponúknuť. Však hej, my nebudeme žiadne oné robiť listiny, aby sa ľudia niekde registrovali. Od toho je Facebook, to sa má tam vymyslené a môže sa to urobiť veľmi rýchlo. Ale keď si vravel, že tam niekomu prišla SMS-ka, že je chorý a nebol na testoch, hej? To, že si nebol na testoch, ešte neznamená, že nie si chorý. možno to vedia z iných zdrojov, ja neviem, ale vieš, ty môžeš byť chorý a nebyť na testoch a oni to nejak zistili, záhadne. No, v každom prípade môže sa stať samozrejme, že keď, ja neviem, to telefónne číslo niekto, že môže udať zlé, alebo môže sa stať chyba. Otázka je teraz, v akej frekvencii sa to deje, lebo štatistická chyba je jedna vec a druhá vec je, že ak je toho príliš veľa, tak potom sa treba naozaj pozrieť na to, že čo, ako to robia. Lebo tuto Pepe nám píše, že viem, ako naháňali Denisu, keď budú volať, stačí odmietnúť povedať svoje rodné číslo a nemôžu ho vymáhať ani zaradiť do testovania. Posledný telefonát. Haló? Ahojte, dobré ránko, dobrý deň. Dobrý deň. No, ja som chcela len zareagovať na Margo tej pani Aleny, ktorá sa pýtala, že ktorí ľudia sa teda chodia testovať. Písala som už aj mail k vám a vlastne napríklad Medirex má na verejnom parkovisku pri administratívnych budovách v Bratislave takéto odchytové miesto. Samozrejme tam nevadí, že ten vírus je hrozne nebezpečný a prenáša sa a všetko. Ľudia dole, keď im robia odbery, kýchajú, smrkajú, ale to už sa cez okna nedostane k nám do kancelárie. To je v poriadku. Ale chodí tam strašne veľa, dennodenne od 8 do 4, sú tam non-stop autá, chodia tam zahraniční vlastne občania, väčšinou sú to aj Srbi, aj Rumuni, takže jedna vec je tí, ktorí chodili vlastne na testy kvôli tomu, že buď prechádzali cez Slovensko, napríklad Češi, keď išli do Grécka a potrebovali tie testy, alebo sú to vlastne firmy, ktoré tých zamestnancov posielajú na tie testy a teda už akože musia tam ísť, čo je teda tiež veľké percento z toho. A ešte som chcela reagovať na to, že vlastne keď niekomu príde SMS-ka a že teda bol na testoch a nebol, tak ono sa veľakrát stane, aj teda som bola toho svedkom, že v podstate ani tí ľudia, ktorí nevedia poriadne po slovenské, nevedia dať to telefónne číslo, takže toto môže byť tiež dôvodom. Nehovorím, že to je veľké percento, ale tiež sa môže stať, že príde ľuďom, nesprávnemu človeku ten výsledok alebo tá správa. Takže len toľko. Ďakujem pekne za príspevok. Myslím si, že jedna veľmi, veľmi zlá správa pre tých, ktorí chcú testovať vo veľkom, lebo však pamätáme si pána mistríka, pána vedca a vedúceho pandemickej komisie, že teda treba testovať, koho záujmy zaskutuje. To sú funkcie. Ja. No, to sú funkcie, hej. Ale myslím, že v Bratislave majú po kšefte, lebo v Bratislave už pandémiu nemáme pod kontrolou, tvrdí epidemiologička Alexandra Bražinová. Stúpa počet ľudí, ktorí nevedia, kde sa nakazili, pohybovali sa na verejných priestranstvách, neboli na najrizikovejších miestach, ako je zahraničie, bary či párty. No, tak ako budete teraz testovať? Ako budete dohľadávať kontakt? Testy, koho budete testovať? To už budete stáť na ulici a poď sa otestovať, prosím ťa. Lebo treba sa testovať. Ja osobne, keby som mal tú moc a teda je vaše šťastie, že ju nemám. Celú Bratislavu by som nechal chodiť po štyroch. Normálne po štyroch, lebo vieme, že do jedného metra to proste neseká tá koróna. Hej. A po štyroch chodiť. A možno sa spamätáte pri ďalších voľbách.
Čo si myslíte, Bratislavčania? Niektorí. Ja som schopný sa staviť, že by sa našlo pár tisíc ľudí v Bratislave, ktorí by boli ochotní po štyroch chodiť, len aby mohli si ísť vonku dať kávičku. Prefiltrovaná kávička cez rúško. Elena ešte píše mail na doplnenie vašej informácie. Už začínam chápať tú pokutu. Na doplnenie vašej informácie o sankcii licenčnej rady pre Rádio Lux vám chcem oznámiť, že táto sankcia sa týka odvysielania bohoslužby. Odvysielaná bola počas Trnavskej novény v novembri 2019, počas ktorej odznela kázeň Mariana Kufu o rovine istanbulského dohovoru a LGBTI propagande. Tak už to chápem. Dobre, a rada pre vysielanie si neuvedomuje, že všetky tie proti Kufovej reči, že toho je pretlak v médiách? Že áno, Kufa možno s jedným zrniečkom sa snaží vyrovnať ten marazmus, ten humus, ktorý ten sa na nás všade valí. A otázka je tých, ktorí teda to presadzujú, hej, a čo boli v médiách, povedzme, ak je táto Nikolsonová, títo všetci a v médiách iba týchto dávali. Či tieto médiá budú pokutované, by ma zaujímalo. Alebo niekto môže a niekto nemôže. To je otázka. Na to treba odpovedať. Však normálne povedzte, pozrite sa, je tu zasratá tyrania, hej, toto môžeš, toto nemôžeš, my môžeme všetko samozrejme, lebo sprostí Slováci nám dali hlas, však fajn, hej. A keď nie, 1000 eur pokuta, pôjdeš do basy, pôjdeš, tu máme údatných policajtov, ktorí za rúško ťa aj zavrú, hoci čo urobia, hej, lebo proste sú takí, to sú takí proslovenskí, pronárodní, hej, všetko urobia preto, aga vyber si, hej. A keď sa ti nepáči, tak 4 roky trba, potom možno, ak sa nám podarí robiť pekný billboard a povedať, že budeme bojovať proti korupcii. A začnete bojovať proti noseniu rúšok, lebo to Matovič je schopný, tento schizofrénik urobiť, tak ich môžete zase voliť. A budete sa vždy mať tak, ako volíte. Vždy sa budete mať tak, ako volíte. Vždy. Pokiaľ niekto nechápe, no tak má smolu. Tak si pekne rukavičky treba kúpiť, lebo za chvíľku budeme chodiť po štyroch, po uliciach. Ja teda nie, ale niektorí určite budete. Že toľko k tomu. Šamorínske zvony sa už začali kývať, už sa blíži 12. hodina. Dnešné dopoludne na Infovojne sa končí, ale nezúfajte, pretože už zajtra krátko po 9. sa vám opäť s Norbertom ozveme. Ja vám ďakujem za pozornosť, samozrejme za podporu, ktorá je pre nás veľmi dôležitá. Tebe, Norbert, za spoluprácu a želám vám pekný deň. Do počutia zajtra. Ďakujeme, ja samozrejme ďakujem poslucháčom tiež za podporu a aj za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú. Dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk